pravdepodobno, že že niekto vydeláva toľko ako ja, je 0,005% tuším. Na TikToku je extrémně toxická ta fitness komunita. Košickí bývalí mafiáni, alebo kto to bol proste úplne namakaný proste typci, no tak samozrejme ma zmlatili. Podepiš mi kozy. Ja som mal spolužiaka, ktorý ma v škole šikanoval. Máš ty nejaký beef napríklad s Alešom Lamkou? Nebo když se maluje, tak teď tohle to dělám. Stavím sa s vami obidvoma ako o všetkém svoj majetok, že máte teraz viac naučte ako ja. Zistil som, že som 20% Afričan. Ja som mal problém s jedným youtuberom, Handys sa tuším bol. Áno, Handys to bol. Vás vítáme u nový epizody Rest Day podcastu. Já jsem tady Jakub Angel a se mnou je tady Honza Liška. a náš host, Moon, čau. a.k.a. Samuel Miščík. William Miščík. Tak. Abych to řekl správně, Samuel William Miščík. Je to tak? Hezky. Mám dve mená, no. Kde se zjevilo William? Jsi královská krev? Stálo to 500 korun si dať stredné meno, takže prečo ne? Počkej, to jsi zaplatil? Je to tak. Fakt. A jako... Stredné meno je v pohode. No, vec je tá, že ja som sa mal celý čas, čo moja mamina ma čakala, tak som mal byť William. Ale 2 dní pred mojim narodením môj otec prišiel a zajebal, že sa budem zavolať Samuel. No. Takže som sa volal Samuel. Ale bola to nevýhoda, lebo v tom období, ak som sa ja narodil, no tak sa Samuel volal každý. Takže v triede sme boli furt, že 4, 5 Samuelovia. Tak ma to naštvalo, tak som si dal stredné meno William a aj tak ma nikto nevolal William. Takže Samuel... Kdy jsi to udělal, tú změnu? Keď som mal 15, no. Ale keby si chcel, no tak si to stredné meno môžeš pridať aj ty. Jaké by si dal ty stredné meno? Jak si sa ty mal menovať, keby si sa nemenoval tak, jak sa voláš? Já bych byl buď Jan Lišák Liška, nebo třeba Destruktor. Ale teoreticky sa to dá. Dá sa to. Je tam nějaký omezení? Ako... Ne, nevím. Jan Fox Pětliška. Mně přijde hrozně cool jméno Spytihněv. Spytihněv? To přijde hrozně tvrdý. Prostě Spytihněv. To je také historické. Spytihněv? No jakoby ten význam je tvrdý, ale zní to tak Spytihněv. Ale ty se jmenuješ Jéňa. Jakoby. Keby si nebol No, Kuba, zpátky Ghostovi. tak jaké by si ešte dal meno? Aké by bolo tvoje stredné meno? Spytihněv. Spytihněv, To je fakt bomba. Kuba Spytihněv Anebo Angel. Kratos. Prostě Kratos. A říká ti někdo Willy nebo William? Ľudia zo zahraničia, no. Buď Samuel, alebo William, mi povedia. A William je cool jméno, kámo, to má takovej vznešený vibe, Má. Je to je tak. brutál, no. Áno. Ja som si aj potom zisťoval, že či sa to akože ku mne etnicky hodí. Som si robil DNA testy, čo každopádne každému z vás odporúčam urobiť, je to perfektná vec. Ty si urobíš DNA testy, objednáš si takú sadu za 800 korún, príde ti, ja neviem, prídu také tyčinky, ktoré si dáš do nosa, jednu teda do nosa, jednu do úst, tuším, jednu ešte do uši, dáš to do takých skúmaviek, pošleš to do Nemecka do laboratórií a za mesiac ti prídu výsledky, že od akých krajín alebo z akých štátov historických akože pochádzajú tvoji predkovia. Takže ja som zistil, že tam som nejaký, tuším, 40% Škandinávia, pretože logicky som modrový blondiak. A potom by tam samozrejme vyšlo veľké percento Stredná Európa. Ale potom, čo ma trochu prekvapilo, zistil som, že som 20% Afričan. Ako, kde to je na mne vidieť? Rozumieš? To je hustý. Takže takéto veci si môžeš zistiť aj ty, keď si objednáš DNA sadu a vtedy si to môžeš spojiť aj s tým menom a dáva to aj celkom zmysel. A zkoumal si jako ten rodokmen následně, jako ty kořeny? Jo. Ako, tá stránka je ešte dobrá v tom, že ty si tam akoby zadáš celý svoj rodokmeň, ktorý si ty aktuálne pamätáš. A tá stránka ti na základe tvojich DNA testov cez rôzne matričné záznamy a tak ďalej nájde rodinu až do nejakého roku 1600. Takže ja som zistil, že napríklad môj deda pochádza z rodiny nejakých siberských imigrantov a potom sme sa divili, že prečo sme neznali jeho históriu, pretože neexistovala, on ju tajil, lebo bol imigrant. Ako zaujímavé veci. Takže takto si môžete nabrnknúť ako informácie o svojej rodine. Je to vážne sranda, ako za 800 kaček veľmi veľa informácií. Já ti koupím, to mě zajímalo, jako kde se tohleto bere. Podle mě tam je taky trošku Afriky. Ty? No, na určitých častiach těla, tak maximálně. No, půjdeme dál. Každopádně jeden z diváků měl dobrý dotaz. No. Ty jsi přijel dnes pozdě, stane se, ale ty jsi přijel pozdě a máš Lambo. Jak? No to bylo vtipný, protože já jsem tady lidem říkal, prosím vás, chviličku ještě vydržte, za chviličku je tady. No, jak může přijet pozdě, když má Lambo? No, ako kolóny boli, no, magistrála bola zaspaná, ale výhoda Lamba je v tom, že každý sa ti uhýba, pretože každý si myslí, že si zabijak, lebo tá predná maska ako vypadá tak agresívne a tak ďalej. Ale
ako je to rýchle, ako nebudem klamať, ale zase niečo brutálne to nie je. No to by som vážne musel myšičkovať pomedzi ľudia. Taký typ vodiča nie som, no. Ale nejaké tie minútky sa tam dajú. A když máš Lambo, tak máš víceméně privilegium k tomu dělat si, co chceš na silnici. No, jak sa to veme? U policajtů to podle mě bude mít opačný efekt, ne? Nebo ne? Nezastavujú, že? To je veľmi dobrá otázka. Ja som si práve že myslel, a to bola vec, ktorej som sa bál asi úplne najviac, že keď si kúpim takéto auto, no tak policajti ma budú zastavovať furt. Nezastavilo ma nikdy. Mám tam 15 000 kilometrov, zajtra idem na prvý povinný servis, ani raz ma nezastavili policajti. Hlavne ako tí vaši prasky, jo. Oni sa furt tak zaradia za mňa, čumia na mňa minútu, oni si ilustrujú, či platím dane a všetko a potom to proste odbehnú exitom ďalším a proste nič, nezájem. Takže ja už si tak pomaly ako prajem, aspoň prosím, zastavte ma, lebo nejak mi to nevychádza, proste niečo mi na to nehrá. Ale tady si to vezmu asi trošku já, když se bavíme o autech, protože Kuba pozná barvu a tím to jakoby vlastně skončí. On si vybíral auto a říkám, no a co jsi vybral jako to? A on, tyhle, to černý, to fakt dobrý. Takže, ne, mě by zajímalo, ty si teďka říkáš, že jdeš na servis, takže hádám nějaká výměna filtru, olejů. Olej tam bude hlavne teda. Olej a tak. Nakolik to vyjde takovýhle servis? Vieš čo, ešte neviem. Ako mrknem zajtra na faktúru, no. Ale je pravda, že ako vlastní takéto auto nie len o vlastnení a ako na šporení, vieš, keď si malý, no tak máš furt tú takú víziu, že idem, našetrím si na svoje vysnívané auto, ale potom ťa proste prekvapí, že koľko tých výdajov v podstate je spojených s tým autom, že jo. Takže ty si proste takéto auto pořídíš, môžeš si ho buď kúpiť za cash, alebo ho financovať a potom samozrejme ešte platíš poistku, ktorá ťa môže akože výsť úplne dardy, lebo ja som mladý a ešte k tomu Slovák, takže mi napalili u vás v Česku poistku jak delo a k tomu ešte samozrejme benzín, to je každodenná záležitosť tankovania a tak ďalej. Takže ono, ja úplne najviac zavidím tým ľuďom, ktorí sa akože v tom väzu so mnou, pretože áno, ja takéto super luxusné auto vlastním, ale zároveň mám na starosti všetky tie výdaje a momentálne som s výdajmi tak, že to, čo z toho môjho YouTube a tak ďalej vydelám, no tak 80 až 90% sú proste výdaje, ako napríklad financovania, rôzna hypotéka, poistenia, mzdy, zamestnancom, odvody, dane, blablabla, takže ja mám vyložené teda, ako stavím sa s vami obidvoma ako o všetkém svoj majetok, že máte teraz viac na účte ako ja. Super, a niekoľko desátok násobne. Ja mám teraz na účte ako hrozne málo, pretože hneď čo vydelám, no tak všetko ide proste buď späť do biznisu, alebo do mojich výdajov. Takže ono, keď niekoho veziem, ale má wow, ten taký hneď prvotný wow efekt, ten wow faktor proste z toho auta, tak jemu zavidím úplne najviac, lebo ja, jak to auto ešte vlastním, no tak ja už som aj zvyklý proste na to, že ak to auto vypadá, ho vidím každý deň. Že? To je strašně dobrá věc, že to já jsem zažil, já teda nemám Lambo, ale... Ale máš nějaké pekné autíčko, ne? No, dřív jsem si koupil Mustanga, toho ještě mám, toho jsem teda pak zrušil a to už rozobírat nebudem. Pamätám. A teď jsem udělal jednu věc a přemýšlel jsem nad tím velmi podobně jako ty, že chtěl jsem Porsche. Jo? Ale zároveň jsem si říkal, že ty peníze je mi trošku líto do toho dávat, co se týče toho servisu právě a provozu toho auta. Takže jsem si koupil elektrický Porsche. Jo? Takže žádný výměna filtru olejů, vlastně brzdy tam drží, takže ty máš Porsche, ale nemusíš řešit tyhle ty jako výdaje navíc, že jo? Záleží, že ako sa na to mrkneš, no, pretože zase sleduj, môj hlavný dôvod, že prečo som to auto kupoval, bol jednak content, ale taktiež aj pozornosť, jo. Ono ľudia hovoria, že tým autom flexím, ale áno, flexím, ja som s tým chcel flexiť, pretože rozumieš, mi to priťahne pozornosť a keď tú pozornosť viem užitkovať v dobro nejaké veci, napríklad vozím v tom fanúšikov a to auto si na seba aj samo videla, tak potom akože v čom je problém, rozumieš? Takže veľmi ako záleží, že na čo to auto v podstate chceš použiť, ale aby som sa vrátil späť k tvojej otázke, ja si myslím, že si urobil ako relatívne fajn, lebo Porsche z môjho hľadiska je také akože najviac reliable, ako dôveryhodné auto v kombinácii s tým, že ešte tam máš nejakú ten športový element a tie elektrické Porscheaky musia ale dosť rýchlo ísť, nie? Aké tam má zrychlenie na tom Porscheaku? Já mám to turbo a mám tam za 3, myslím. Tak to je krása. Za 3 nebo 3.2, teď se nejsem jistý. Zkoušel jsem ten launch control, moje holka to miluje vždycky a třeba když mě tak víš, co dělám? Když pije, tak to prostě zadám plyn, on to asi není plyn, prostě pedál elektrický a ona se poleje, nebo když se maluje, tak jí tohle to dělám, to je moje oblíbená činnost. Za to půjdeš do pekla, ale já to těž robím. Počkej, ale ty budeš mít, kolik ty máš z 0 na 100 v tom Lambu? 2,8. A to máš 4kolku? 2,8, jo. Máš ho teda nádherný. Za prvý teda moc gratulujeme, to je jako ve tvém věku, je obrovská, to si zaslouží potlesk, pojďte. No, a za mě je super, že když je ta možnost, tak proč ne? Prostě to bude 23?
4. 24. Ve 24 letech to je podle mě jako geniální si koupit. Ale 23 som mal, keď som to auto kúpil. No teraz som mal na rozky 30. dubna. Všechno nejlepší znova. Opozdenie, díky moc. Zlatý ste. Díky moc. No a co jsem právě chtěl říct je to okoukání. Jo, já neměl jsem takhle exotický auto nikdy, ale když jsem si koupil toho Mustanga, to mi bylo taky nějak podle mě podobně jako tobě, tak to pro mě bylo prostě wow, že jo, předtím jsem měl starýho Land Rovera a tak. Ale přesně po nějakých 3-4 měsících už prostě se ti to všechno hrozně jako zobyčejní, zvykneš si na to a to stejný i teďka s tím Taycanem a vlastně jsem zjistil, že to tak je se vším v životě, že jo. Takže co máš třeba nějaký další cíle, že co bys chtěl? Ešte predtým, ak sa k tomu dostaneme, toto je actually extrémne dôležitá téma, ako pre všetkých aj ľudí, ktorí vy tu ste, ktorí chcete niečo akože v živote dosiahnuť a potom sa za to odmeniť. Každý z nás máme nejaké materialistické sny, jo. Už od mala proste sme chceli rôzne stavebnice, autíčka na ovládanie, potom motorky sme chceli, koľký z nás potom počítače. Ja som napríklad hrozne dlho chcel nejaký herný počítač a potom to samozrejme sa preniesie na auta, nemovitosti, firmy, akcie, blablabla, ale toto je akože vážne vec, ktorú som veľmi nečakal, že ono, ľudský mozog funguje extrémne divne. Ty proste, keď si takéto niečo zadovážiš, tak extrémne rýchlo sa ti to v tej hlave znormalizuje a začneš to brať ako samozrejmosť. A potom ťa hrozne naštve to, že ako to, že ti to nedáva až takú radosť a budeš chcieť do toho auta alebo do tej veci materialistické vrážať ešte viac peňazí, ešte viac úsilia, aby si nejakým spôsobom vynahradil to, čo si od toho očakával. Takže ono predstáva, teraz napríklad, keď to tak zoberiem, jo, keď som nemal napríklad Audinu, ktorú som si kúpil ako svoje prvé auto, keď som mal 19, tak tá myšlienka a tá túžba proste chcieť mať to auto bola tak extrémne silná, že ešte presahovala tou silou ten wow efekt, ktorý som mal počas toho, jak som si to predával. Že tá moja predstavivosť a to, čo som si ja v hlave okolo toho auta vybudoval, tak bolo o mnoho silnejšie ako tá radosť už z tej finálnej veci. A on je to hrozne nebezpečné, lebo tak si zober, že potom môžeš vyzerať ako človek, ktorý si to vôbec neváži, lebo povieš, že sa ti to normalizuje v hlave, už sa mi to okoukalo a tak ďalej, ale potom, vieš, furt tu máš toho svojho kamaráta, ktorý to ešte auto nemá, ktorý ešte žije v tých impulzívnych myšlienkach, že že to hrozne chce a potom ty vypadáš ako dement, aj keď si ty to mal úplne stejne, ale ty už si zažil to, že aké je to vlastní to auto a ako sa ti to okouká. Takže ono je hrozne ťažké vôbec využiť a zužitkovať to, čo máte totálne naplno. A ono je to hrozne akože podradné kopukrát. Zase Lambo je veľmi ako zaujímavé v tom, že tým, že aké je krásne, aké už je vyloženie ako hrozne špecifické od všetkých iných aut, tak ten akýby wow efekt faktor ti stále ako zostáva. Jo? Že to je také prvé auto, pri ktorom som akýby pocitil, že to len tak ako neodíde. Takže dajme tomu, keď som si kúpil Audino, tak z tých 100% ten wow efekt faktor padol na nejakých 20%, asi do mesiaca, vážne to som si hneď okoukal. A hneď som do toho chcel dať niečo nové, aby to vyzeralo lepšie, krajšie a tak ďalej, lebo furt som sa chcel posúvať niekam ďalej, ale to Lambo asi zo stovky na nejakých 90-80, ako nie je to až taký veľký pokles ako pri iných autách. A to stejné v podstate aj u domov, u nemovitosti, u akéhokoľvek materialistického cieľa. Takže byť pripravený na to, že ja som si niekedy dal takú otázku, že prečo tí milionári a politici proste chcú stále viac a viac, že nestačí im proste ten plat, ktorý aktuálne majú a ten majetok, ktorý aktuálne majú, nie, pretože mozog je jebli. Proste hlava takto nefunguje. Hlava chce stále viac a stále keď to máš fakticky u seba, tak sa ti to proste v hlave znormalizuje. Ale keď to máš ako myšlienku na to, tak ta ti bude do nekonečna vrieť v hlave, až pokým to nemáš. Souhlasím. A za mě, co třeba my praktikujeme, je, že lidi si možná myslí, že je nějaký jako šílený lifestyle a my jedeme třeba na hezkou dovolenou a něco takového, ale na dennodenní bázi záměrně prostě moje holka mi říká korunka, fakt šetřím, snažím se být šetřivej, neutrácet to píče, ale hlavně nezvyšovat si ten standard na dennodenní bázi, protože třeba teď jsme měli výročí, zašli jsme si do hezčí restaurace, ale neděláme to na každodenní bázi a bylo to pro nás hrozně hezký, bylo nám to vzácný a strašně jsme si to užili, ale kdybychom do téhle restaurace chodili každý den, tak se ti to prostě okouká. Takže za mě je důležitý tohle mít na paměti, no, že ty lidský potřeby prostě nemají práh saturace a držet, i když třeba jsou někdy ty možnosti, tak držet se fakt jako zkrátka, protože v dlouhodobém jako ranu z toho budeš benefitovat. Ako je to svojím spôsobom taká mentálna disciplína, že proste ty máš prachy, môžeš mať prachov koľko chceš, ale ja to vidím na niektorých ako vyložených miliardároch, že potom už napríklad sú na ľudí proste hnusní, proste im je úplne jedno, lebo majú prachy, môžu si každého zaplatiť a už vyložene oni sú tak nešťastní v tej ich pozícii, že proste pre nich tie prachy nemajú vôbec žiadnu hodnotu. Že to je tak nebezpečné. Rozumieš, že jak ti môže toľko peňazí nepriniesť šťastie? Nie to už je vyložené to, že oni na tom nepracovali, nevedeli to zúžitkovať, nepremýšľali nad tým, že to takto nejak v našej hlave funguje.
A proste tie prachy, ktoré mali, no tak im proste takto klesli na úrovni a oni aj keby mali proste 10 triliard, tak im to nič nehovorí. Čo keby 1 miliardu sme teraz dostali my, tak úplne tu skačeme a máme proste úplne efekt, ako keby sme si proste niečo šleli. Jo. Takže je to zaujímavé, ale je to veľmi, veľmi, veľmi dôležité, lebo kopukrát v týchto prípadoch ako prichádza sklamanie. A hlavne, keď tie peniaze prídu relatívne rýchlo, lebo teraz je taká móda, že mladí chcú proste hasliť a tak ďalej a rôznym spôsobom si dokážu ako vydelať prachy, ale tieto veci ich dokážu ako vážne veľmi, veľmi prekvapiť, že ako to vlastne funguje. A na to by som si dával akože pozor, ako pri týchto veciach. Je to, ako môže to byť veľmi, veľmi nebezpečné, ako nielen peniaze, ale aj materializmus a vnímanie toho všetkého. Potom to nebudete vnímať hodnotne a zrazu proste zistíte, že to pre vás nič neznamená a zrazu to pre vás, ako, nič v živote pre vás nič nebude znamenať, lebo zrazu ako všetko si môžete za peniaze kúpiť, ale keď tie peniaze nemajú hodnotu, tak potom ani tie veci, ktoré si za tie peniaze kúpite, nemajú hodnotu. Takže čo potom s takým životom, že jo? Právě ono, čím víc peněz máš, tím víc věci ztrácí hodnotu pro tebe. Je to tak? Jako dřív by si zvážil, já nevím, pro tebe bylo Gucci triko jakože bomba. Je to tak? Že by si ho vážil a teď, když se ho můžeš dovolit 10krát to triko, tak je pro tebe takový, že nemá význam. Áno. Vieš, čo je celkom dobrá taká taktika, alebo taký trik, ktorý som ináč našiel, že ono je dobré si tieto drahé veci väčšinou ako financovať, jo? Že nevykešuješ ich hneď, ale financuješ ich, pretože počas toho, ako ty financuješ tie veci, tak máš nejaké mesačné výdaje, ktoré ti samozrejme znižujú nejakú ako finančnú akože rezervu, ktorú každý mesiac máš a vtedy si nútený stále akože pracovať a robiť, pretože stále máš motiváciu, že tie peniaze ako nie sú pre teba samozrejme, lebo tým, že si niečo vykešuješ, tak tým si ako vytvoríš komfort, že už to máš a už sa nemusíš o nič starať, ale keď stále za to musíš platiť, tak vtedy akože furt máš tú takú, vieš, produktivitu a motiváciu akože to nejakým spôsobom dotiahnuť do konca. Napríklad aj to moje Lambo je akože z nejaké časti financované, lebo ako samozrejme nemám len tak 8 miliónov, aby som to fúpol len akože do auta a ešte k tomu, keď som kupoval barák, takže ako veľmi veľa vecí mám nafinancovaných, ale som aj rád. Ako moje mesačné výdaje, hovorím, sú 90% môjho platu, ale zároveň akože mám motiváciu, že furt ako tu mám pre niečo makať, lebo keby som si všetko kúpil v keši, tak zrazu všetko už mám a už môžem sa na YouTube aj vykašľať a tak ďalej. Ako treba ako to mať trošku na mysli, že ako nie všetky tieto negatívne veci môžu akože byť konec koncov negatívne, ale aj môžu ako prichádzať v prospech ľudí. A to si otevřel dobrý téma, protože lidi často píšou, nebo mám pocit, že mají ten názor, že financovat je jakoby nějaká slabost, že si koupíš auto a oni jeden z argumentů může být, no jasně, to má na leasing a tak dále, ale kromě toho benefitu, co ty říkáš, tak to dává i smysl v tom, že ty nevykešuješ celou tu věc, ale máš ještě nějaký peníze, které dokážeš využít lepším způsobem. Takže financování vůbec není, já jsem teda zrovna to poslední nefinancoval, protože to bylo tam složitější, ale radši bych to financoval, než to vykešoval. Pravda? Ako takto, rozumiem, že prečo ľudia si myslia, že keď sa financuje, no takže ono je to také, že nie si až tak bohatý, aby si mohol niečo také kúpiť, ako keby to pre teba bol Starbucks, jo. Ja tomu rozumiem, ale zase tam je potom ďalšia vec. Ono, kopu ľudí sa napríklad bojí ísť do takýchto veľkých vecí, do takýchto veľkých investícií, ale zase pozri sa, môže to byť niekto, kto má, dajme tomu, len 5 miliónov na účte a zoberie si napríklad hypotéku na 30 miliónov a ono, nemáš teoreticky na to peniaze, ale práve preto tu je to financovanie, aby si to proste mohol splácať po dobu nejakých 30 rokov a ono je to veľmi veľký risk, lebo chápeš, že to záväzok na 30 rokov a hrozne akože taká sila do toho ide, že hej, že je to extrémny risk a nesmiem to proste zvorať, ale potom napríklad môže byť Tapek, ktorý má, dajme tomu, až 60 miliónov na účte a tú 30 miliónovú nemovitosť si môže kúpiť proste takto, ale on povie, že ne, že to je len polovica akože z môjho príjmu, jo. Takže ono, niekto, kto nemá peniaze, ale práve, že ako naopak má viac tú takú riskantnosť a nebojacnosť v sebe, tak môže mať ešte drahšie veci ako Tapek, ktorý reálne tie peniaze má. Takže ono konec koncov nejde len o peniaze, ale aj o to, že ako ste ochotní riskovať, pretože momentálne sú možnosti, že ako proste z ničoho ako vytvoriť niečo. Jo. Ako samozrejme, že musíte mať nejakú históriu, aby vám proste schválili leasing a to. Napríklad ja som musel bankou ukázať, že keby som si na to auto šporil, tak by som si ho kúpiť vedel. Jo. Ale namiesto toho, aby som čakal 8 rokov a potom si auto kúpil, no tak som to spravil naopak. Že teraz som si to auto kúpil a dosplácaval akože ďalšie roky. Ale ako to je tiež zaujímavé, že zober si, že pre niekoho môže byť 30 miliónová nemovitosť ako dosť, aj keď má v podstate dvojnásobok na účte, lebo sa bojí, že to je až polovica z jeho účtu, ale proste niekto nemá ani pomaly 10 miliónov a do toho ide a nebojí sa jo. Takže taktiež záleží na tej hlave, no, že jak to kto pobere.
Ono spíš se bojíš toho závazku, ono to bylo snad Je to tak. v klubu rváčů, že čím víc věcí vlastníš, tím víc vlastně ty věci vlastní tebe. Áno. Což tak je a ono hodně lidí třeba nakonec všechno rozprodá, zmizí někam prostě na Bali nebo já nevím kam a jsou spokojení, jako vyčívaní, že mají tu svobodu, že môžu ako dýchať. Áno, ale ja sa ani nedivím, akože teraz je taká ako divná doba, čo sa týka nemovitosti, ako všetko ide hore. Jak je možné ako pre mladých ľudí, akože teraz si kúpiť niečo alebo zobrať hypotéku na nejaký byt, čak jedno káka to v Prahe koľko stojí, 6 alebo 7 miliónov minimum? To je ako úplný extrém, takže to v podstate iná možnosť ako hypotéka pre klasicky pracujúceho človeka ani nie je a bude to len a len horšie. No. Takže vy ešte máte relatívne výhodu, lebo vy ste ešte starší odo mňa, takže vy asi ešte máte, aké máte portfólio nejakých investícií alebo nemovitostí? Vy dva. Já to jako diverzifikuju různě plus nemovitost, 2 nemovitosti respektive, no. Jasné. A ty, Lišáku, jak My jsme teďka řešili nějaké nemovitosti a plus nějaký investice. Já mám kamaráda, který mi tohleto spravuje vesměs. Jasné, fajn. No ja som išiel do toho auta kvôli tomu, lebo viem, že to, že čo ja natočím s tým autom a to, že ja ako to auto predám, tak viem, že tie zárobky z toho auta, z tých videí, z tých merčov a tak ďalej, mi dokážu pokryť tie mesačné náklady. To znamená, že ja akože teraz za Lambo platím akože nejakú mesačnú vec, či už sa to týka financovania alebo poistenia, mám tam nejaký servis, nejaké tankovanie a tak ďalej. A to, že čo mi v podstate skrz Lambo merch alebo Hero alebo videa s Lambom a tak ďalej, čo mi vyniesie peniaze, instantne to ide späť do Lamba a v podstate Lambo si tým pádom ako zarobí na samého seba. Čo keby som napríklad bol nejaký podnikateľ, ktorému nejde o pozornosť a žiadnym spôsobom by mi to Lambo nevydelávalo, no tak potom samozrejme to je blbosť, ako prečo by som také auto mal kupovať. Takže ono aj veľmi záleží, že kto si, keď si takéto niečo chceš kúpiť. Ako stále je dobré, keď tieto veci vieš užitkovať pre vlastný prospech a mne stále hovoril, že to je tak hrozná investícia, že to ide dolu a tak ďalej, ale OK. Za prvé, áno, investícia alebo tá cena toho auta ide dolu, ale ten rozdiel toho, jak to ide dolu, tak sa doplňa tým môjim zážitkom. Aj ten zážitok z toho má nejakú hodnotu. Akože mne sa pozitívne ako úplne zmenil život. Akože tá pozornosť, tie zážitky, ten zvuk, ako jak som autíčkar, jak sa mi to auto páči. Aj to je nejaká hodnota, ktorá dokáže byť nejak vyčíslená proste finančne. Tak ja som si povedal, OK, to auto má pre mňa stejnú hodnotu, lebo to, že čo upadlo, tak sa to dorovná tým môjim zážitkom a to je finančná hodnotka môjho osobného zážitku. Jo. Takže to je jedna vec a potom ďalšia vec to, že to auto si proste videla na seba. No. Takže niekedy si treba len tak trošku poukladať v hlave, že ako vlastne tú vec budem vnímať a potom zrazu zistiť, že to nie je vôbec akože také zle, jak to každý hovoril a potom zistiť, že tí ľudia sa v podstate boja všetko naokolo a ty sa nemusíš bať ničoho. Ale musíš každý deň premýšľať nad tým, že ako svoj biznis expandovať, aby si proste neupadol, lebo keď upadneš, tak to jsou potom problémy. Nebojíš se třeba, když teďka hodně natáčíš, že, s tím Lambem, že ty lidi si na to zvyknou a potom, že se zavřeš do takového jako koloběhu, že ty lidi budou zvyknutí na tebe s nějakým super autem a že v budoucnu budeš tlačený na to, ať neustále máš takovýhle auta, posouváš to, nebo jsi připravený na to ten content prostě switchnout čas? To je veľmi, veľmi dobrá otázka a ver tomu, že to bola jedna z prvých otázok, ktorú som si pokladal ešte na začiatku toho, ako som kúpal už Audinu. Pretože už s Audinou som ako plánoval robiť videa a tam som si zažil, aké to je zažiť ten taký úpadok, že ten interes o to auto je stále nižší a nižší a nižší. Akurát Lambo má ten rozdiel, že to je vážne ako veľmi, veľmi ikonické auto, s ktorým sú vážne veľmi veľké možnosti. To znamená, že keď si predom vypíšeš dostatok nápadov na videá, ja mám aktuálne koľko nejakých možno 70 nápadov na videá s Lambom, no. A natočil som 8, 9, jo, okay. takže ono je to hrozne ťažké vyčerpať a zároveň ty potrebuješ toto spraviť nielen so svojimi materialistickými vecami, ale so všetkým ostatným. Ja momentálne mám pripravených niekoľko, akože nespočetne veľa projektov, napríklad na 3 alebo 4 roky dopredu a viem, že proste garantovane ako nemôžem upadnúť teraz, keď to stále proste budem vydávať, pretože už v roku 2016, keď som nastúpil na strednú školu filmovú, tak som si povedal, OK, ja skončím s YouTubeom, za rok som si to tak naplánoval. V roku 2017 skončím s YouTubeom, pretože študujem film a budem robiť videoklipy pre reperov. A koľko sme, 9 rokov od toho a furt ten YouTube mám, takže už keď vtedy som si bol maximálne presvedčený, že to skončí, aj skrz moje rozhodnutie úprimné, a prešlo 9 rokov a furt to funguje, tak tú istú matematiku viem urobiť teraz a o 9 rokov môžem natáčať furt, že jo? Ako to by vážne musel prísť nejaký externý problém, ako napríklad nejaký zákon alebo takéto niečo, čo by mi akéby ten YouTube trošku poslabilo, ale pokiaľ záleží len a len na mojej hlave, tak asi myslím, že som v bezpečí. Super. To mě právě zajímalo, protože ty točíš od roku 2014. Áno, je to tak. A což už je 11 let. Máš přes 1 milion odběratelů
To je crazy. 500 miliardy zhlédnutí na tom hlavním kanále, což je brutál. To je brutál. Já jsem si dal trošku research. A máš čerstvě 24 let. Jakoby, kam máš v plánu prostě to posouvat? Protože ta laťka už je dost vysoko nastavená. Jaká je tvoje jako vize do budoucna? Protože viem to. ty už si vlastně nevím. Jako kdyby skoro vlastně dokončil tu hru už. Jsi ve fázi teď. Inak to je dosť na hovno, že si dokončil hru, ako nie je to dobrý pocit. Ono po milióne odberateľov som mal veľmi veľký akože breakdown, pretože predstav si, že ten 1 000 000 odberateľov je pre teba akože cieľ celú dobu je, čo točíš YouTube. A v momente, čo dosiahneš tých 1 000 000 odberateľov, tak ty nemáš žiadny cieľ, za ktorým sa ďalej ťahať. Si tak zober, pretože ja si hovorím, že jo, je to kvôli peniazom, je to kvôli fanúšikom, je to kvôli dobrému kontentu, dobrej reputácii, dobrým spoluprácom a tak ďalej, ale ono podvedomo, tí odberatelia sú furt taký ten taká sociálna metrika, ktorá ti určuje, alebo určovala niekedy nejakým spôsobom tvoju takú reputáciu alebo relevanciu. Momentálne už to je také trošku zvláštne, lebo máme tu youtuberov, čo majú 1 000 000, 2 milióny odberateľov, ale majú proste 100-krát menej zliadnutia, ako napríklad Lišák, ktorý má, koľko máš teraz odberateľov? Nejaký 500 000 máš teraz? Necelých 300. 300 000 máš. Som si myslel, že trošku viac teda. A 300 000 je tiež akože veľmi veľa, ale ty máš ako rozhodne brutálne o moc viac sliadnutí ako ľudia, ktorí majú 1 000 000, 2 milióny odberateľov. Takže tá metrika už je trošku zvláštna, ale to je presne to, že ty nechci veľmi akože tento cieľ dosiahnuť, lebo ty si potom uvedomíš, že ten tvoj cieľ je tvoje extrémne silné palivo, ktoré keď splníš, tak potom zrazu už musíš narýchlo hľadať nejaký ďalší cieľ, za ktorým ísť, ktorý už ti nedáva až taký veľký prínos do toho YouTube, ako ten 1 000 000 odberateľov. To znamená, že ja som toto bola asi moja najväčšia životná skúška, aby som prekonal ten mentálny blok proste v tom, aby som nevnímal už ten 1 000 000 odberateľov ako cieľ, lebo už som ho prekonal a musel som nájsť ten cieľ v niečom inom. No aktuálne to sú veľké projekty, aktuálne to sú proste nejaké biznis veci, ktoré mám akože okolo YouTube, lebo keďže som nad 1 000 000 odberateľov, no tak už to samozrejme zasahuje aj do nejakého okolitého biznisu. A už je to taký expand, no. Ale keby som sa vrátil späť ku tvojej otázke, tak ja som originálne chcel byť animátorom. Chcel som akože kresliť pohádky, jo. Ja som vyrastal na slovenských, českých pohádkach. Vaše české mám úplne napozerané ako skrz na skrz. Čo je tvoje najobľúbenejší pohádka? Vieš čo, Macha Šebestová je dobré. To je dobré, to sa mi líbi, to sa mi dosť líbi. A potom ešte, no to nie je veľmi kreslené, ale Hurvinka som mal rád. OK. Ako vážne old school veci, ale vážne to mám nasledované ako skrz na skrz, ako všetky pohádky. Asi neexistuje ani pohádka, ktorú by som neznal, no. Okrem nejakých random večerníčkov. Ale chcel som byť animátor, no. A potom, keď mi do toho prišiel YouTube, úplne omylom, lebo ja som nechcel byť youtuberom, to bolo proste úplne na random. Ja som mal spolužiaka, ktorý ma v škole šikanoval a mal 100 odberateľov a hrozne sa tým chvastal. A ja som sa mu chcel revengenúť. On bol vyšší ako ja, takže som ho nemohol zmlátiť, nemohol som mu napaliť bejsbolku a nič také. Takže som sa chcel pomstiť veľmi originálnym štýlom a to je, že ho prekonám v tých odberateľov a zhodím ho pre celou tradou. A to sa aj stalo. Založil som si kanál, točil som Minecraft vtedy a získal som 120 odberateľov za nejaký týždeň alebo 2. To som si kopu z nich ešte nagivoval, jo, aby som si to zľahčil, že jo, som si vytvoril vlastné účty, som si 20 odberateľov. A potom ten typek sa vymluvil na to, že už aj tak proste ten YouTube nerieši a to. A tá moja pomsta v podstate nenaplnila tie moje očakávania. Tak som povedal, že OK, tú nervozitu, ktorú z toho mám, lebo ono ma to nastalo, vieš, keď sa o niečo snažíš a ono to nevidie a ten typek ťa furt sadzuje pred tradou a mentálne šikanuje a tak som to využil v to, že som pokračoval v tom YouTube a nejak ma to kamo chytlo. Tak som pokračoval, zrazu som sa naučil strihať, zistil som, že tých možností je tam viac a to, že čo mám v hlave, tak môžem previesť do nejakého videa, ktoré vidím na obrazovke. Že ako ten princíp toho všetko je úplne skvelý, že ty dokážeš niečo neviditeľné v tvojej hlave dať do niečoho, čo dokáže presne úplne dokonalo vidieť proste niekto iný a záleží len na tom, že ako to ty spracuješ a zorganizuješ a vydáš. A potom, keď som mal získal som 1000 odberateľov asi po 3 alebo 4 mesiacoch, potom ako som furt točil Minecraft, bachajo. A potom mi prišla notifikácia, že si môžem vydelávať z YouTube, jo. Že môžem zarábať koľko nejakých 450 korún na mesiac to vtedy bolo. A mne úplne vybuchla hlava, kámo, vieš, lebo som mal 13 rokov a takže, kámo, ja si môžem za rok kúpiť proste herné sluchátka, že to je úplne super. Vieš, tá vízia toho, že máš love, vy ste to obidva zažili, keď ste zapli speňaženie, že to je ako super pocit. Tak som pokračoval a už ma tam motivovali aj tie peniaze, lebo tam už potom vznikla tá taká myšlienka, že niečo, čo som doteraz robil ako sranda, tak mi môže akože vydelávať a ako nemalé prachy, keď som proste mal 13-14. Takže to bolo úplne perfektné. Takže originálna myšlienka založenia si YouTube nebolo kvôli tomu, že som chcel prachy.
Ani náhodou. Ale tie prachy ma potom samozrejme motivovali, aby som išiel ďalej a ďalej, lebo najlepšie je robiť prácu, ktorá ťa baví, že jo? To chce každý. A potom kopu ľudí hovorí, že YouTube není práca, že práca je proste vo fabrike a tak ďalej. Nie, ako dobrá práca je tá práca, ktorá ťa baví. Keď ťa baví pracovať vo fabrike, keď ťa to baví, OK, není s tým problém. Tam ani nejde veľmi o to, že čo to, aký typ práce to je, ale hlavne, aby ťa to bavilo. Lebo v tejto dobe sa mi zdá, že je najviac rešpektovaná práca, ktorá ťa nebaví a ktorá ťa najviac užiera, lebo to je ten taký model toho, že robíš niečo cez svoje bariéry, že niečo nemáš rád a tak ďalej. Ale neviem, či to je ako najlepší ako pohľad na to všetko, jo. Že ako keby to bolo viac rešpektované ako niekto, kto si nájde prácu, ktorá ho baví a využíva to naplno a využíva to dlho a pracuje na tom dlho. Takže, ale zároveň rozumiem, že nie každý mohol akože ťažiť z tejto detskej vášne, ako som napríklad ťažil ja, ale ľahké som to ako rozhodne nemal. No. Ako nemal som počítač, ktorý bol non-stop v pokoju a nemal som ako non-stop času, keď som prišiel zo školy, lebo som chodil na husle, klavír, ako rodičia ma prihlasovali na miliardu krúžkov, mal som povolený počítač na hodinu denne. Ako musel som sa tam prebiť už vtedy a jediná moja záchrana bola tá moja detská vášeň, ktorú mal každý z nás, no, keď bol menší. A víš, co je zajímavý? Že si říkal, že jsi to nezačal dělat s vidinou peněz. A já už jsem tohle řešil se spoustu tvůrcema. A každý tvůrce, co jsem se ptal a je nějakým způsobem vidět a je úspěšný, tak to začal dělat jenom kvůli tomu, že ho to bavilo. Že ještě mi nikdo neřekl, že to viděl jako dobrou biznesovou příležitost. Že stejný jsem to měl já, že jo? Stejný to měl Kuba, že jsme prostě jenom dělali to, co nás baví a nějak, já jsem dokumentoval cestu na závody, Kuba cvičil, že jo, a ty si dělal tohleto, ale nikdo jsme to nedělali primárně za tím účelem vydělat se tím peníze. Je to tak. A to je podle mě jako jeden z těch důvodů hlavních, proč jsme to někam dotáhli, protože... A to je super a potom je to hrozně vidět, lebo je rozdiel medzi človekom, ktorý začne preto, že ho to baví a tie peniaze ho len ako podporia, akože v tej motivácii, že to môže robiť full time, než ako keď to začneš robiť len kvôli peniazom a potom tá taká pridaná hodnota tam akože nie je. Jediný problém, ktorý tam je medzi týmito dvoma obdobiami je asi ten, že v momente, ako v tom období, keď som začínal ja, tak tam nebolo akože vôbec vízia toho, že z YouTube sa bude dať akože vydelávať na nejakej vysokej úrovni. Lebo v tom období tuším vydelával len Gogo, Ment, Gamer, tí také akože OGs a väčšinou to boli peniaze ako menších desiatok tisíc. No. Takže vtedy ako nebola tá vízia... V korunách nebo eurech? V korunách, samozrejme. Nebola to ako nejaká veľká vízia, vieš, akože nejakého brutálneho biznisu, čo teraz ako ľudia už vedia, že hej, youtuberi si môžu kúpiť nemovitosti, Lambo, môže to mať veľký, akože, myslím si, že Tari je asi jeden z tých takých najväčších, ja neviem, takých ľudí, ktorí to ukázali, že z toho YouTube sa vážne dá urobiť, ale že brutalistický biznis, jo. Takže je to tak, ako ten model youtuberstva je iný, zároveň aj YouTube sa zmenil, ale záleží na tom, že kto to ako spracuje. Sú ľudia, ktorí majú, ja neviem, 100 000 odberateľov a nemajú ani zapnuté speňaženie, dajme tomu. Takže je to ako, vážne to na tom veľmi, veľmi záleží, ale tak či onak ťa potom tie ako peniaze začnú zaujímať, tak či onak, keď budeš musieť platiť nájom a tak ďalej. Takže ako peniaze sú dôležité, ale pridaná hodnota tam akože má veľmi krásne umiestnenie, tak či onak. Oni si hlavně jako rozšíří ty možnosti skrz tu tvorbu, třeba, že můžeš najednou vycestovat někam, točit tam ten content, nebo dělat produkčně jako náročnější videa, že si jako rozšíří ty obzory, že tvoje tvůrčí činnost najednou má širší perspektivu. Tím, že máš najednou větší jako finance skrz tu tvorbu. A nedokážeš monetizovat cokoliv. Ty jedeš na výlet, co normální lidi by brali jako dovolenou, ale dokážeš se tam udělat nějaký videa prostě a zase to monetizuješ dál, že ty vlastně dokážeš monetizovat svůj život, když to tak máš nastavený, že jo? Áno. Záleží na tom, že akú má stratégiu to speňažiť. Jasne. Ale áno, toto je asi... Toto je tiež ináč veľmi zaujímavá vec, že ako si youtuberi v podstate zakladajú firmy, živnosti, ako proste do nákladov si dávajú rôzne výdaje a tak ďalej, pretože youtuberi majú problém s tým, že majú minimálne výdaje v kopu prípadoch a potom platia brutálne veľké dane. A s týmto má problém každý jeden z nás, čo má akože nejaký príjem z YouTube a potom práve, že sa to musí využívať skrz to, že keď ideš na dovolenku, tak áno, brať to do firemných nákladov, urobiť z toho video, potom z toho videa ďalší zisk, potom ísť na ešte drahšiu dovolenú a ešte viac proste si to tam užívať, ešte viac videí z toho natočiť. A potom automaticky s týmto pravidlom sa ti celkovo ten YouTube aj automaticky expanduje svojvoľne len tým, že si proste nútený tie videá robiť a zožitkovať to naplno. A môžeš si vybrať, či budeš robiť toto, alebo budeš v nejakom stereotype, ale budeš platiť veľké daně. Takže... Já si pamatuju, když jsem poprvé se stal plátcem DPH, tak jsem úplně záviděl třeba takovým těm stavařům, že můžou nakupovat materiál bez DPH, že se jim to třeba i vyplatí, víš co. Ale my jsme úplně prostě v tomhle, ty služby prostě to tak mají, no. Není to úplně vidět. Mňa ale najviac naštvalo ten moment, kedy som mal vôbec začať platiť dane bodka. Pretože ja som mal začať platiť dane, keď som mal 15 a ja som bol pod firmou mojich rodičov, lebo ja som
Nebol dospelý, takže musel som byť pod nejakým subjektom. A v momente, keď som zistil, že existuje nejaká 21% DPH, ešte v tej dobe to bolo na Slovensku, a že mám platiť 21% ešte daň z príjmu, tak som si hovoril, že nie, ako nechaj mi to tak, ako kde má ísť 20% mojich príjmov ako len tak štátu, a ja som to normálne nevedel ako prekusnúť, že čo to vlastne je. Takže ako ten fakt toho, že mám platiť dane, no tak to bola úplne, ako to ma zničilo. Lebo rozumieš, ty vidiaš akože nejaké prachy a to chceš mať pre seba, lebo sú to tvojou prácou ako správne peniaze, a takže nie, ja to nechcem dať. Kvôli čomu? Kvôli čomu to má ísť štátu proste len tak? A takže áno, len tak, lebo si občanom Slovenskej republiky. Takže to som potreboval dosť akože vstrebať, no. To som si zubami prekosol zuby, doslova. Takže tak, no. Toto bolo ešte väčší šok, ako keď placom DPH som sa stal v podstate hneď, lebo keď som si založil českú firmu, no tak hneď to tam proste bolo. Takže... Daně nechutnají asi někomu z nás, ale ty si viděl rozdíl mezi náma, ty si vlastně začal točit bez obličeje po jako dlouhou dobu. Je to tak, no. Ty si v roce 2020 ukázal obličej. Je to tak. Jak ses tak rozhodl? Co tě jako přimělo k tomu, nebo... Je to veľmi zaujímavé. Ako čo si myslíš, že ten dôvod bol? Keď sa tak nad tým zamyslíš, no tak takto, mal si ty niekedy akože dôvod sa zahaliť? Ne, nikdy. Že hneď si akoby išiel do YouTube s tým, že proste chceš byť poznávaný. Tak já točil video o cvičení, což je blbý bez obličeje. To je pravda. Že s maskou bych tam ukazoval bench press, já nevím. Je to tak. Ličaku, ty si to jak mal? Já jsem dokumentoval cestu na závody jako první ve fyzik a ani mě nenapadlo, jako, že bych se zahaloval. To by, nevím, jako, to je podobný princip. Chodit po gymu v masce, tak by mi asi A ty si točil hlavně gaming primárně za začátku, že? Ano. Což se dá bez obličeje. Jako Duklok vlastně taky dlouho točil bez obličeje. Je to tak. Ako, bol to jeden z dôvodov, že som nemal potrebu ukázať svoj ksicht. Ale ono to až tak veľmi nie je pravda, že som bol zahalený celú dobu, pretože ono je to taká hrozne zatajená informácia, že ja som bol odhalený na začiatku, ale ja som sa potom dodatočne zahalil. A zahalil som sa kvôli tomu, lebo som mal tínedžerské debky, proste nechcel som, kto videl, to je v podstate všetko. Zahalil som sa a nechcel som proste mať pozornosť, nechcel som byť vidieť na internete, ale potom, keď som mal 500 000 odberateľov a sa mi odberateľa zastavili, tak som si povedal, že už ten Minecraft by som mohol posunúť na niečo lepšie, napríklad IRL content, a tam už svoj ksicht potrebujem, takže ako tam som sa rozhodol, že OK, odhalím sa. Myslel som si, že to bude zrazu boom, veľký ako extrém, že ma zrazu začnú poznávať ľudia na ulici, že proste umriem do dňa, ale ma prekvapilo, že ono to bolo také postupné, to bolo ako išlo to. Je to niečo iné, ako keby som vybuchol popularitou, pretože každý mi hovorí, že hej, teba každý spoznáva na ulici, že ako to dokážeš proste vystať všetko. A ja som povedal, že je veľký rozdiel, keď si na to postupne zvykáš počas svojho života, lebo ja keď to robím od 12, to je polovica môjho života presne, ktorú si ešte dokonca pamätám, lebo po 12 až tak veľa nepamätám. Takže de facto je to celý môj život, áno. Takže ja ani nepoznám tú takú verziu seba, kde by som nebol spoznávaný. A keď som napríklad v zahraničí a nikto ma nespoznáva, ja si pripadám divne, lebo to je proste mimo synchron s tým, že čo som, na čo som zvyknutý. Takže pre mňa je to v pohode, ale pre teba, keby si to zažil zo dňa na deň, tak by si sa mohol odstaviť rovno, ako to by si nedal. Ako bolo by to ťažké pre teba. Sú to dve rozdielne veci, no, odhaliť sa a hneď prísť ku popularite, takže tieto dve veci sa trošku akoby od seba odlišujú, ale bolo to fajn. A bolo to dobré rozhodnutie, lebo aspoň som mohol ísť ďalej s kontentom a ja si myslím, že by to mal urobiť každý, kto sa ako dostane do nejakého mŕtvého bodu. Gamer, jeden Minecraftový youtuber, to mal urobiť, si myslím, tak pred 2-3 rokmi to bolo ideálne. Neurobil to a ja si myslím, že už je dosť neskoro. Dream taktiež urobil odhalenie v najviac nevhodný moment. Nevydával videa, akurát bol na downfall a tak ďalej. Keď urobil odhalenie, ktoré schytalo neuveriteľný úspech a zároveň veľkú kontroverziu, tak do toho ešte potom netočil videa. Proste musí tam byť akože ten taký krásny bod, kedy to využiješ ešte skrz to, kedy ešte máš nejakú relevanciu, lebo v prípade gamera alebo Dreama akože už to je pozdeno. Takže aj to je veľmi dôležité, že kedy to urobiť. Jo. Každý sa ma pýta, že máme začať YouTube odhalený, zahalený a ja poviem, že jak sa cítiš, jo? Ako zahalený, pôjde ti to ťažšie, ale tvoja hodnota značky pôjde hore, lebo každý bude brať tú mysterióznosť v tom, že ako vypadáš a tá mysterióznosť, tá tajúplnosť ti pridáva na takej osobnej hodnote, ktorú majú tvoji fanúšikovia v ich hlavách. Zároveň, keď sa odhalíš, no tak máš už od začiatku veľké možnosti, ale tá popularita bude ťažšia, ešte keď vybuchneš, no tak to bude ťažšie ako v každodennom živote. Veľmi záleží, no, ale ja by som samozrejme začal ako neodhalený, lebo takto som ja v podstate nadobudol najväčšiu takú reputáciu novou fanúšikov. Že každý nevedel, že ak vypadám. No. Takže asi tak, rozhodne by som to asi takto komentoval. A ty si hlavně začínal těma animacema, což já viděl tvůj Draw My Life, kterou si dělal sám. A
Za mě je to super animace. Ty jsi měl jako ten background, že jsi studoval, nebo ne? Ja som študoval filmovú, ale neštudoval som animáciu. Ja som kreslil celé detstvo, takže preto ma to tak zaujímalo a zároveň som chcel byť kresličom rozprávok a pohádok, jo. Takže preto mi napadlo, že hej, keď urobím niekedy Draw My Life, tak bolo by to cool, keby to bolo animované a keby som to nakreslil. Ešte som to kreslil myškou, lebo som nemal grafický tablet, jo, takže to vypadá tak, jak to vypadá. Ale bolo to veľmi dobré rozhodnutie, lebo konec koncov teraz, keď vydám animáciu, tak mám to také potvrdenie, že to bude 1 z 10, jo. Že viem, že to je top-endový content, ktorý fanúšikov nikdy neprestane baviť. A je to zároveň video, ktoré dokáže sledovať aj malé dieťa, aj niekto z tínedžerov, aj niekto proste úplne starší. Takže rozhodne, je dobré mať takúto zálohu, že čo vlastne funguje na mojom kanáli a to vážne vyviera znova z toho, že jak som nadával na to, že som mal kopu krúžkov, jak som prišiel zo školy, jak som chodil na husle, na klavír, na výtvarnú, na tanečnú, ako rodičia ma nešetrili. A som to tak nenávidel, proste 10 rokov chodiť na husle, ktoré ťa nebavia, hráš klasiku, každý ti za to nadáva, že proste, že je to moc dievčenské, že to nie je cool a tak ďalej. A ja som si hovoril, že na čo to mám? Na čo to všetko mám? A nakoniec som zistil, na čo to mám. Urobil som video o tom, jak som nenávidel husle, má to teraz 2,5 milióna zhlédnutí, videlo mi to proste nejaký cash. Je to zároveň flex teraz, ako v mojom veku, keď hrám na husle, tak ako ľudí to zaujíma. Klavír a celková ako hudba taktiež, lebo mi to pomohlo získať ten zmysel, že ako dať hudbu proste do tých videí. A to je presne to, že tie krúžky mi pomohli vynájsť sa, ktoré mi potom akoby dodali toto také gro do mojej kariéry. Takže každý sa ma pýta, že ako mám začať. Proste neviem, čo chcem robiť v živote. Proste ja neviem, čím chcem byť. A to je presne to, že ľudia nemali ani príležitosť vôbec zistiť, že čo im vlastne ide. Jo? Ako skúšajte, ako treba skúšať veci, treba sa prihlásiť na tie krúžky, chodiť napríklad na box, do gymu, zaujímať sa napríklad o hudbu, produkciu hudby a tak ďalej a vy nájdete to, že v čom ste napríklad najlepšie. Ja by som napríklad teraz chcel akože byť napríklad hudobným producentom, ale už proste na to nie je až taký veľký priestor, lebo už pracujem intenzívne v nejakom inom obore. Takže teraz, keby som mal ako maximum času, tak proste stiahnem FL Studio, mrknem sa na tutoriály a úplne preplním svoju hlavu myšlienkami. Ďalší deň sa zobudím, už sa mi to usadí, pôjde mi to lepšie, potom znova ku večeru si preplním hlavu myšlienkami a znova sa z toho vyspím, vyresetujem sa mentálne, idem ďalej. Ako ten postup už mám zažitý a viem, ako sa to robí, ale už na to prostě nie je priestor, lebo už je prostě tých odvetví hrozně moc v mojom prípade. Mně právě přijde super, když je člověk mladý a řeší jenom, že školu a nějaký rádoby vztahy kolem, tak prostě mi přijde super, když zkouší všechno možný, co se mu bude líbit. Ať už to je právě, že klavír nebo housle, je to prostě, nebo nějaký animace, cokoliv. Prostě když zkouší, v tomhle věku je nejlepší, jako, protože na to máš ten čas a energii hlavně. Je to tak, ako v tomto veku sa asi najviac ľudí nájde, ale zase sleduj, nemôžem hovoriť za každého, vieš, lebo nie každý človek sa narodí ako so správne rozdanými kartami, ako nie každý sa narodí do správne fungujúcej rodiny alebo s povahou, ktorá ho proste naplňa ako v nejakých veciach, alebo ono záleží, ako my ľudia sme veľmi individuálni a kvôli tomu, ako existuje to také nádherné pravidlo, že 100 ľudí 100 chutí. To znamená, že to, čo som zažil ja, tak nemôžem proste presne step by step ako predať niekomu inému. Takže ja namiesto toho, aby som namotivoval človeka v tom, že čo má step by step spraviť, tak radšej by som ho akoby namotivoval mentálne a nejakými motivačnými záležitostiami, povedal mu nejaké pohľady na veci, o ktorých sa tak veľmi nehovorí, ako napríklad tá vec o tom, že tie materialistické veci sa ti znormalizujú a tak ďalej. Ja som to nikdy nepočul. Ja som nikdy nepočul o tom, že keď si niečo kúpiš, tak sa ti to hneď proste, že si hneď na to zvykneš. To až ja som si zažil na vlastnej koži a presne aj toto sú veci, ktoré potom typkovi môžu dať takú víziu, že asi auto nie je pre mňa ako to najdôležitejšie. Asi proste mať ako nekonečný body count a proste chodiť do miliard proste zábav a na party a tak ďalej, že to nemusí byť konec koncov tá vec, ktorá ma naplno akože dlhodobo akože zasytí a preto ako tomu ľudia potom nemusia dávať až takú váhu a zmenia sa im priority. Jo. Ale záleží ako na každom. Ja napríklad naturálne nemám potrebu proste chodiť na party alebo proste skúšať akože niečo ako s viacerými holkami. Proste ja úprimne tieto veci nechcem. Keby som to úprimne chcel, tak by som si hovoril, že ako som rád za to, no tak keď som na to ako viac priklonený, no tak to robiť budem a bude to pre mňa to správne. Pre mňa to teraz správne nie je, lebo som mimo tieto hodnoty, ale keby som mal inú povahu, tak by to pre mňa správne bolo. A potom sa znova začneme hádať len na základe toho, že každý sme iný. Takže ako preto nemôžem hovoriť za každého a preto ani nikoho ako neodsudzujem a mám nejaké ako svoje zásadové názory, ktoré ako dodržiavam v môjom prípade, ale keď to robí niekto iný, nikoho proste nepresvedčam. A ja si myslím, že takto by to aj malo byť správne. Takže
Myslím si, že to je dobrá myšlenka, co říkáš, že těm lidem se snažíš předat něco ze svých zkušeností, ale asi úplně nesouhlasím v tom, že jim to k něčemu bude. Já si myslím, že každý si to prostě musí zažít sám. Určitě mi lidi říkali, že v penězích nenajdeš štěstí a tak dále, a to se tady nebavíme o nějakých stovkách, milionech, že bychom byli miliardáři, ale máme se dobře a dokud si to podle mě nezažiješ, tak tomu neuvěříš. Takže je to dobrá vize jim to říct, ale nemyslím si, že to ten člověk opravdu... To je ináč veľmi, áno, to je veľmi dôležité, že ono... Máš pravdu v tom, že človek si to nikdy... Človek sa môže ako tváriť, že tomu rozumiem, ale aj tak tomu porozumie 100%, až keď si to zažijem. Ano. A ono kopukrát tieto skratky, ktoré napríklad niekomu ja môžem dať, tak môžu napríklad byť naopak ako zlé veci, jo? Takže ako nemusím to dopomôcť. Takže ako konec koncov je stále akože dobré, ja neviem, nejakým spôsobom netlačiť akože svoje dobro do ostatných ľudí, lebo ja som napríklad robil to, že som sa silou mocou chcel snažiť pomôcť všetkým naokolo a potom som zistil, že ja som ich v podstate len nutil ísť do toho, do čo oni ešte neboli pripravení alebo že to nechceli. A ono to je potom, vieš, že je dobre mať dobré morálne zásady, ale zároveň kontrolovať to, aby si zároveň akože nebol patolízal pri ostatných ľuďoch, lebo pre teba to je dobrá morálna hodnota a že robíš dobre, ale pre niekoho to môže byť otrávne a ešte mu to nemusí vôbec pomôcť. Jo? Takže ako v tomto súhlasím. Ale znova sa dostávame k tomu, že je to individuálne. Sú ľudia, ktorí si to vážia, ktorí to vedia zužitkovať a niektorí nie. Právě tam vždycky takový ten morální jako střed v tom, že ty žiješ jakoby svůj život, chceš žít, jak chceš ty, ale zároveň tě sleduje milion lidí, třeba i mladších publikum, který jsou lehce ovlivnitelný. A teď najít ten morální střed, morální jako balans v tom, že co jim předat, aby si je jakoby neovlivňoval jiným směrem, než by chtěli oni sami, ale zároveň jim dát dobrý vzor. Víš, jako najít ten balans v tomhletom. Tak třeba přistupuješ k tomu, když děláš tu tvorbu, aby si jim nedal jakoby špatný příklad. To je veľmi dobrá otázka, ešte som sa na tým nezamýšľal. Ja som vyrastal na východe Slovenska, takže už od mala som zažil, že aké veci proste mám robiť a aké nesmiem robiť. Nesmiel som napríklad nadávať, nesmiel som, čo ja viem, drogovať, alebo fajčiť, alebo chlastať v mladom veku a tak ďalej. Proste vo veľmi veľa veciach som bol už sám obmedzený a kvôli tomu, že som mal ako veľmi dobrý vzťah s rodičmi, tak kopu vecí, tých takých neslušných, som napríklad aj vo videu nerobil kvôli tomu, lebo som nikdy nechcel, aby ma rodičia takého videli, pretože som vedel, že rodičia do mňa ako vložili nejaký svoj kód, ktorý som ako bral tak, že je správny. Takže rozhodne som nechcel úplne to stejné, akože nechcel som tým v prvom rade ako sklamať rodičov a potom ešte rodičov mojich fanúšikov, lebo som si uvedomil, že hej, ako ja musím na tieto veci dávať pozor, lebo ako je dobré, že mám milión odberateľov, ale keď začnem nadávať, tak budem už mať len 500 000 odberateľov, lebo polovica tých detí proste to vidia rodičia a im zakažu, dajú zaracha a proste je jedno, že mám toľko a toľko odberateľov, keď rodičom stačí im dať zaracha, proste sledovať Munajo. Takže neviem, ale asi tam nie je nejaký deep meaning ako za tým. Proste nie som typ človeka, ktorý by v tých videách nadával a dal som si furt pozor na to, že ako to video potom môže vypadať pri ostatných ľuďoch. Ako vo východe Slovenska to bolo dosť prísne. No, že keď si mám predstaviť, že moja susedka alebo nejaká moja učiteľka zo základky by videla moje videá, kde by som nadával alebo tak, nechutí mi tá predstava, no, takže asi tak, no. Já třeba na tebe přišel, víš jak? Jak? Přes Mačku Jackie. Ojoj. Já viděl totiž YouTubeový kanál, který byl furt v trendech, měl ranec views a byla to kočka. A já nechápal, jak podle mě trhl jako nějaký rekord v počtu odběratelů za tak krátkou dobu. Hlavně ono má asi 4 miliónov odběratelů, ne? Jo, kto nevie, o čom sa bavíme, no tak ja som v roku 2019 založil mojej kočke YouTube kanál a natáčal som to videa tak, že som ju posadil pred kameru a natáčal som ju, dajme tomu, 10 minút, jak tam sedela a potom som v striacom programe len pridal cez Google prekladač dubbing tej kočky, takže Google prekladač duboval to je, čo tá kočka aké by mala hovoriť. A tá kočka proste rozčila youtuberov, ktorí mali problém so mnou a tak ďalej. Takže ja som mal problém s jedným youtuberom, Handys sa to volá, áno, Handys to bol. A on na mňa celkom dosť nadával a ja namiesto toho, aby som ja na neho vydal reakciu, no tak som využil tú mačku, aby spravila reakciu na neho a ono to bolo super, pretože jak vyhráš beef proti mačke, to je proste stupidné, takže to bola taká one way, akože missile launch, proste, že automat, a bolo to super, ale potom som si povedal, že asi nechcem, aby tá kočka mala takúto reputáciu, že len sa beefy s ostatnými ľuďmi, lebo konec koncov to najviac sledovali deti, lebo deti majú radi kočičky. Ale potom sa mi tá kočka stratila, potom sa vrátila, ale potom sa znova stratila. Takže to je história, že jak to dopadlo, ten
ten kanál od roku 2022, tuším, už nemal ani jedno video, no, takže tak. Ale teraz si kupujem novú kočičku, to je ináč tajné, to budú počuť ľudia len, že čo sledujú toto liveko, no, že kúpil som si sibírsku, pod kategóriu sibírskej kočky, je to nevská maškaráda, takže extrémne huňatá, biela proste kočka s modrými očami, úplne svietiacimi a normálne papierová kočka, všetko akože hypoalergénne, alebo som alergik a tak ďalej a idem si pre ňu túto nedeľu, takže už docela mlečko, takže už si ju môžem vyzdvihnúť. Bude nový kanál. Takže to neviem, ale ako je to rozhodne dobrý nápad. Ale ešte to potrebujem trochu premysleť. Nechcem veľmi mačiatko hneď takto dať pred kameru a točiť. A vy nevíte, kam mačka Jackie jako zmizela? Jako zarobila z YouTube peníze a prostě už šla žít svůj život. To je dobrá myšlienka, ale nakoniec, vieš čo, ono je to trochu dark, pretože my máme takú teóriu, že ju niekto čmajzol, lebo ona bola normálne pušťaná vonku a naša teória je taká, že niekto ju musel čmajznúť. A lebo chápeš, kvôli mačiatkám, ju chceli proste rozmnožiť a predávať kočky na čierno. A oni museli zistiť, že... Takto, ono to bolo tak, že my sme ju našli cez inzerát v meste vedľa, jo? Asi pol hodinu proste v meste, ktoré bolo akože vedľa nás. A tam tá kočka bola totálne vystresovaná, že už tam akože nejaký ten týždeň bola. A naša teória je taká, že takto, najprv sme si mysleli, že ona nasadla do nejakého auta omylom, do nejakého nakladiaku a tak, niekto ju odviezol do toho mesta a tam potom vyskočila z toho auta a stratila sa, ale potom nám ešte napadlo, že hej, ako niekto mohol čmajznúť a chcel z nej akože urobiť mladiatá a potom na čierno predať za veľké peniaze, lebo to bola taká sibírska, taká ruská mačka, vieš, taká modrá, krásna. A keď zistili, že je vykastrovaná, tak ju proste vyhodili niekde preč a už ich nezaujímala. Takže ona bola dosť ako straumatizovaná, keď sme ju priniesli domov. No ako Boh vie, že čo s ňou urobili, ale potom akože bola taký pol rok u nás doma, ale potom znova zdrhla. A akurát vtedy my sme jej kúpili GPS obojok a tie GPS obojky sa musia nabíjať, jedenkrát za 3 dní nejakých, ja neviem, 20 alebo 30 minút. Akurát vtedy, čo sme jej to sundali a dali sme ten GPS obojok nabíjať, tak nejakým spôsobom sme nechali otvorené dvere, sme niečo nosili do baráku a ona zdrhla a už sa nevrátila. Akurát vtedy, čo sme dali nabíjať ten GPS obojok. Ale keď sa aj napríklad niečo stalo, tak neviem, či by jej ten GPS obojok veľmi akože pomohol. No možno by sme ju našli niekde seklu, alebo ako, neviem, čo sa s ňou stalo. Netuším. No já mám teď doma kočku, máme se snoubenkou a jmenuje se Jackie. Fakt? Takže její duše přežívá u nás doma. Teď jsme tady úplně kočičí gang. Já no. Ty máš nějakou... Já mám taky, no, teď bude mít rok, jmenuje, teda ty vole, no. Ty mať lišáka doma, to by byl extrémní super, svek. No. To by byl svek, jak... Ale já jsem to i řešil, jako když jsem byl malej, že jo, tak jsem vždycky říkal, že chci lišku a ono to není úplně jako jednoduchý a hlavně oni se nedají moc domestikovat ty lišky, takže to není tak, že prostě... To by si musel být Carlos. Si s ní chilluješ doma, no jasně. Hele, my jsme random viděli nedávno, že někdo venčil mývala. Já nevím jak to, protože to není mývala. Jako... Jo. A je to v Prahe? Jo. V centre? Jo. Poblíž centra. A nechápali jsme, jak to, ale mělo na vodítku mývala. A nemůžeš. Já jsem si to hledal, to je dobré, ale to je dobré. Já chci taky. Tak jsem to googlil a nejde to, nemůžeš ho mít jako papírově, nějak mývala, nevím, jak to měl týpek, ale měl mývala. A přišlo mi to strašně super. Hustý. Jak je velký mýval, tak? Větší. Jo. Jak Rocket, viděl jsi Strážci galaxie. Jo, no tak. Já to nemám rád moc. This guy. Rád by som ako s vami začal teraz ako z mojej strany takú tému, že ako sa udržovať v nejakým spôsobom akože v nejakej fyzickej kondícii počas toho, ako robíte YouTube. Lebo vy dvaja máte výhodu v tom, že akože aktívne cvičíte ako po celú dobu, čo robíte ten YouTube. A v môjom prípade som napríklad zistil, že je extrémne veľký deficit, hlavne mentálny deficit, to, keď necvičím počas toho, ako sedím pri počítači stále. Že ono tom ako viac menej nejde až tak moc o moje telo, ako o moju hlavu. Že ono kopukrát som videl šport ako takú príležitosť sa úplne odreagovať. Ja osobne som napríklad hrozne často behal a to behanie mi dokázalo ako úplne vyčistiť hlavu od všetkého možného a bral som to ako najlepšiu možnú terapiu určitý čas. A ono sa potom aj stalo, že napríklad môj asi najväčší taký fyzický alebo fitkársky úspech je to, že som za 2 mesiace akože plánovanie zhubol 12 kg, keď som mal, tuším, 81 kg som mal, no, čo na moju výšku už ako taký trošku mierny nadpriemer a dokázal som zhubnúť na 69, 68, ale takým spôsobom, že každý deň som
vstal, dal som si proste ráno šalát, na obed šalát s tuniakom a večer šalát, ako ráno a večer to bolo bez tuniaka a na obed to bolo s tuniakom. Pil som hrozne veľa vody a každý deň som proste behal 10 kilometrov okolo celej Pražskej štvrte. Niekedy menej, niekedy 5 kilometrov a tak 5 až 10 kilometrov. No. Ale nevýhoda bola to, že ako v prvých pár dňoch to vážne ako fungovalo úplne brutálne dobre, že som mal vážne vyčistenú hlavu a tak ďalej, ale potom som si pripadal ako hrozné hovno, lebo som nemal žiadny cukor. Ja som si dal úplnú stopku od cukru, takže som nemal ako minimum akože cukru, minimum sacharidov a to. A ako vypadal som dobre, ako bol som úplne chudý a tak ďalej, proste úplne lean ale nemal som ako ten taký dobrý požitok z toho všetkého. Takže otázka znie, že vy ako veľmi oceňujete to, že máte akože fitkový alebo napríklad boxerský content, s tým, že ešte robíte napríklad videa, ako sa to proste prepája s tým biznisom. Lebo každý, kto si predstaví youtubera, tak je to ten taký nerd typek, čo proste sedí celý den pri počítači, ale keď to zkombinujete, aký to má efekt? Já ti jenom ještě se vrátím k tomu, co ty si řekl, protože tuhletu chybu dělá hrozně moc lidí, že jdou z 0 na 100, že vesměs najednou obrátí svůj život o 180 stupňů, místo toho, aby si postupně budovali nějak ty návyky. A druhá věc je, že dělají něco, co je třeba úplně nebaví. A tam jsou dva způsoby. Progres rovná se konzistence. Takže a ty, abys byl dlouhodobě konzistentní, tak buď, když tě to baví, tak super, děláš něco, co tě baví, máš výsledky, je to dlouhodobě udržitelný, nebo děláš něco, co tě nebaví a jsi konzistentní, tak vyhoříš a začne tě to strašně sát. A vlastně zase se dostáváš do toho cyklu. Takže ono je dobrý si postupně budovat nějaký ty svoje návyky, ne úplně začít běhat 10 km. Je to hrozně individuální, neříkám, že to je špatně, jo. Došel si k tomu cíli, ale a pravděpodobně už to neděláš dál? Nebo sportuješ nějak teďka? Momentálně se udržovám len v shadowboxingu a len v běhání, no. No a to je ale právě hrozně důležitý je najít si něco, co tě opravdu baví a tam prostě se snažit progresovat. No. Ako kúpil som si Boba umelého akože na boxovanie, na tú takú figurínu, takže toho raz za čas prefackujem, počas nejaké mám nervy na niečo, ale inak ako dal som si teraz ako dlhodobú stopku, no akože ja som zistil, že OK, už sa mi potvrdilo, že nemám problém zhubnúť, jo. Ako tam tú disciplínu ako mám a je to relatívne aj jednoduché. Viem, že sa budem cítiť úplne ako ale viem, že napríklad keď budem tlustý vyložený, tak dokážem sa ako dostať na tú normálnu moju váhu, pretože už som to niekedy urobil. A čo som nikdy neurobil je vážne ako tá svalová hmota, no a ako toto mi vážne nejde, akože tam mi karty ako životné asi rozdané veľmi neboli, pretože ja stále akože sa nakopnem a vydržím, dajme tomu 3 alebo 4 mesiace ako aktívneho cvičenia, ale potom stále príde ten problém, že asi nejak nezvládam dostatočnú nutričnosť alebo mám nedostatok vitamínov alebo nejakého spánku alebo regenerácie a proste onemocnem. A furt je to nejaký streptokok, antibiotika a tak ďalej. A toto sa mi už stalo minimálne 10 krát, akože za posledných, ja neviem. Naposledy, čo som tak aktívne cvičil, tak bolo v 15 a na základe toho vypadám tak, jak vypadám, aspoň takto, že mám proste trošku širšie ramena, trošku ako lepšie predlaktia a tak ďalej, lebo to bolo to, čo som vybudoval v 15 ako úplne skinny typek, asi za pol roka, ale od tej doby to vyloženie furt boli tieto také krátkodobé cvičenia s tým, že som potom proste ochorel a čím viac to skúšam, tak tým je to ťažšie, pretože nemám ako v hlave zažité to, že keď sa pre niečo snažím, tak vidím tam ten výsledok. Zatiaľ som sa len snažil, ale bez výsledku. A čím viac týchto ciest bez výsledku mám, tak tým je to ťažšie. A stále sa snažím, stále akože do toho idem, stále sa snažím akože nájsť ten priestor na to, aby som sa stále nejak posúval ďalej a ďalej a ďalej. Ale toto je vec, ktorá mi ako úplne sa musím priznať, ako robí problém, čo sa týka cvičenia. Ale za mě třeba super tip najít si někoho, s kým se ti dobře cvičí. Pro spoustu lidí je to fakt jako zlomový bod, že u toho vydrží mnohem díl. Ideálně někoho, kdo tomu třeba trošku rozumí. Jasné. Pokecáte. Já mám taky strašně rád, když chodíme jako s někým si zacvičit a je to jako, může to být i skvělá jako komunitní věc, no. Ano, ano, ano. Ale musíš u toho vydržet dlouhodobě. Zvlášť, když chceš nabrat nějaký svaly, tak to prostě je na dlouho. Je to tak. Lebo hovorím si, že ako nevypadám zle, ale rozhodne ako mám v pláne vyzerať lepšie. Lebo bavil som sa s kamarátom, že ja som si vypočítaval, že aká je pravdepodobnosť toho, že ja v mojom veku mám tu v Česku a na Slovensku také napríklad mesačné príjmy. Vyšlo nám, že ako pravdepodobnosť, že niekto vydeláva toľko ako ja, je 0,005% tuším. A potom sme si povedali, a potom sme dali úplne stejnú metriku na to, že
aká je pravdepodobnosť, že niekto ako v môjom veku namakaný alebo chodí do fitka, nám tam vyšlo 20%. Takže kamarát mi povedal, že jak sa ja kurva môžem zmestiť do tých 0,005%, čo sa týka príjmu, ale nedokážem sa hitnúť do tých 20%, čo sa týka cvičenia. Tak toto mi tak trochu zamotalo hlavu a ako postupne už robím akože progresy k tomu, aby som sa ku tomu dostal. Ale rozhodne to nebude toto leto, bude to na dlhšie trati, ale keď sa do toho dostanem, tak sa dostanem naplno. Takže ale ono je to i hodně daný tím, k čemu jsi vedený od malička, protože já jsem třeba byl vedený prostě od 4-5 let jsem dělal nějaký sporty a téměř každý ráno mi začíná tréninkem a já si to nedokážu, já třeba když jsem 3-4 dny bez, něco jiného, když třeba jedeme někam na výlet, v pohodě, a když jsem tady doma z nějakého důvodu nemůžu jít, já se cítím jako kus hovna, jsem neproduktivní, prostě cítím se hrozně. Já to vyloženě jako potřebuju k tomu, abych se cítil v životě dobře. Což je dobrý na jednu stranu. Že se do toho vlastně někdy musím nutit, ale vím, že vždycky se po tom tréninku budu cítit. Ako stretol som sa ako s pár ľuďmi, ktorí napríklad trénovali na Olympiu alebo sa pripravovali na nejakú napríklad IFBB Pro alebo také niečo a hovorili, že na to, že ako dobre vyzerali, no tak naopak mentálne sa cítili úplne hrozne, pretože museli katovať, museli proste sa vyrysovať a tak ďalej. Takže určite aj v tomto prípade tam sú extrémy, ale mňa by zaujímalo napríklad z tvojej skúsenosti, Kubo, že kde je ten taký úplne najkrajší akože ten kompromis medzi tým, aby si sa cítil najlepšie a vypadal najlepšie. Pretože zase keď si úplne najviac premaxovaný a pripravený na súťaže, je tam stres samozrejme, necíti sa dobre, máš proste malo cukru, proste motivácia je dole. Kedy napríklad v tom prípade nám prišla tá taká, že aký je ten najlepší bod proste v tom spektre? Když nemáš nějaký závody v dohlednu, jakmile máš nějaký závody nebo soutěž nebo takovouhle věc, tak už musíš být hrozně přesnej ve všem. Jako nemůžeš si dovolit povolit, přidat, dát něčeho moc, něčeho málo, když hodně jako už korigovaný to je. A to je nejlepší fáze za mě. Já třeba teď se cítím fyzicky hrozně dobře, protože nemám jako teď v nějakém horizontu pár měsíců nic, jako nějaký závod nebo zápas nebo tak. Takže mám takový chill fázi, že můžu jíst, jak uznám za vhodný, což je u nás asi u obou třeba 80% zdravie, 20% nějaký cheat, prostě čokoládka a tady tyhle věci. Ať to prostě... A chcem sa ťa opýtať, aký je tam hlavný mentálny rozdiel medzi tým, keď sa pripravuješ na kulturistický zápas a keď sa pripravuješ na bojový zápas? Pretože ono to sú veľmi v podstate podobné fyzicky náročné záležitosti, ale v hlave to musí byť úplne akože iný príbeh, keď tam je ten oponent, čo? Přesně jde o tu mentální stránku. Ten zápas je mentálně úplně jinde a spíš ten mám v hlavě 24/7, že jako já, když mám měsíc do zápasu, tak prostě blbě usínám, protože na to furt myslím. Když mám kulturistiku, tak jsem takovej, že na konci dne jsem si odškrtal přesně jídlo, bílkoviny, sacharidy, tuky, měl jsem trénink, kardio, hotovo a mě ta hlava vypla a už jsem si řekl, hotovo, můžu spát, ale zápas je něco jiného, že tam vlastně furt máš v hlavě, vizualizuješ si to, manifestuješ si to a nevypneš. Ale fyzicky náročnější zápasová příprava, ale ta kulturistická je taková, že musíš být fakt extrémně konzistentní a všechno držet. Ano. Na gram přesně. No. Ano. A ještě mám jednu otázku. Aký je tam rozdiel? Takto ty si zažil aj výhru, aj prehru v zápase a zažil si to relatívne nedávno a hneď vedľa seba. Keby si mal porovnať ten pôžitok alebo tú hodnotu z tej výhry a z tej prehry ešte s nejakou víziou do budúcna, aký tam je rozdiel? Pretože ja sa napríklad ako obávam toho, že aj keď verím, že niekedy aj ja budem mať nejaké podobné podujatie, možno nie až v takej veľkosti ako Clash, ale rozhodne ako boxoval som niekedy, takže by som si to chcel niekedy skúsiť, tak ja sa bojím toho, že keď prehrám, no tak OK, prehral som, ale už viem, že OK, nie je to asi moja vec a nemusím sa už k tomu viac vraciať. Ale keď napríklad vyhrám, tak akože, že budem mať ako furt chuť ako vyhrať znova a že je to na hrozne dlhé trate a v podstate sa dostanem do takého kolobehu, že čím viac potom vyhrávam a potom raz prehrám na konci, tak to bude dvakrát horšie, ako keď prehrám jedenkrát. Aká je psychológia za tou výhrou a prehrou z tvojho hlediska? Já jsem si výhru jako užil, ačkoliv nebyla jako taková, jaká jsem si představoval, tak jsem si ji jako užil, ale byl jsem spíš jako, že hotovo, 5 jsem si udělal, říkal jsem, co dál, potřebuju jako něco jiného, něco většího znovu. Ale naopak ta prohra mi dala víc než ta výhra. Takže vím, že ve výsledku se to jako přetavím do něčeho naopak většího, než kdybych vyhrál jenom jeden zápas. Rozumím. Ano. Ty si na tom lišaku jak so zápasom aktuálně? Já na nic aktuálně nepřipravuju. To už jsem říkal 100krát, já jsem dřív to dělal asi rok a chtěl jsem si dát ještě předtím, než byl nějaký Clash, ale pak přišel covid, takže a já idiot jsem se k tomu vrátil až vlastně loni v létě, ale neplánuju nic. Áno, ale je box akože súčasťou napríklad tvojho kardia alebo také niečo? Já trénuju, teď jsme stěhovali, takže toho nebylo tolik, ale stabilně 4krát týdne většinou. Chodím na tréninky jako tajskýho, no. Ano. A je to tajský máš, jo? No a my to máme jaký mix, že když jsou boxy, jako
tajský, většinou je to spíš K1 a když jdeš s boxerama, tak se jenom boxuje, ale... já to tam miluju, prostě tam chodím že, s Kubou, s Imim a tam to není jenom o tom, ale je to i o tom, že se prostě skoro každý ráno potkáme, je tam prostě prdel, kecáme, občas se jdeme najíst, potom je tam ten hrozně dobrý vibe, který třeba mě chyběl v tom fitku, že je to takový hodně solo sport a už jsem tam nedokázal vypnout tu hlavu tolik, jak bych chtěl a tady mi to vlastně pomáhá, že tady se musíš soustředit jenom na tu jednu věc, jinak dostaneš přes držku a za druhý si i v tom kolektivu je tam nějaký sociální vyžití a je to super. Kolektív je ako relatívne dôležitý, pretože napríklad v môjom prípade ja som teda chodil na box semi-aktívne 2 roky a v Košiciach na východe Slovenska od 16 do 17 a tam hneď prvý deň, že som prišiel na tréning, tak veľký, vieš, košický bývalí mafiáni, alebo kto to bol proste úplne namakaný proste typci, no tak samozrejme ma zmlatili. Hneď prvý tréning som sa skoro rozbrečil, keď som išiel naspäť akože z tréningu. Potom som tam prišiel akože znova akože zmlatenia, takže proste nikdy tam nebola tá taká láska proste ku tomu kolektívu, vieš. Potom som tam našiel nejakého typka, ktorý ma proste ako keby bral ako kamaráta, ale potom som zistil, že ma proste sleduje z YouTube a zistil som, že proste ma asi chce akože asi knockoutovať, aby sa potom mohol keby chvastať pred kamarátmi, že hej, knockoutoval som Muna a tak ďalej, poznáte a tak ďalej. Potom som tam našiel ďalšieho typka, ktorý ma tiež poznal z YouTube, s ním som sa akože začal celkom zakecávať a tak ďalej, ale ako furt ten kolektív tam nebol, takže to som akože tam nevedel nájsť a potom samozrejme som sa dostal do bodu, kedy proste som jednak zistil, že ako údery do hlavy ma veľmi nebavia, pretože ja som kreatívny človek a údery do hlavy mi len dávali taký dojem, že čím ďalej dostávam údery do hlavy kontinuálne, tak tým som blbší, že proste napríklad keď mi niekto dal do nosa, tak to pre mňa nič neznamenalo, lebo to zažívaš každý druhý deň, ale ako cítil som sa, že už som ako viac bitkár, ako ten taký charizmatický proste chlapík, ktorý proste má v pláne robiť kreatívne veci. A potom ešte, ako som si uvedomil, že ja som chcel ako začať robiť nejaké bojové športy kvôli tomu, aby som sa vedel ubrániť, lebo bol som mentálne šikanovaný na základke a tak ďalej, no tak som to chcel proste dať zo seba von a chcieť ako vedieť niekoho akože zmlatiť, ale naopak som si uvedomil ako cez ten box, že ono v kopu prípadoch je to telo ako tak citlivé, že ako ja som prišiel s tým, že chcem vedieť proste zmlatiť každého a chcem sa proste vedieť pobiť, ale potom som na tom boxe zistil, že práve že naopak, že to ľudské telo je tak citlivé, že tebe stačí jedna rána do oka, vidieť, že ti oko dostaneš proste lakťovkou na solár, vybije sa ti dých, proste dostaneš knockout, ako už nikdy nebudeš taký ako predtým, alebo sa ti môže akože stať nejaké zranenie, dostaneš proste do ako liver punch, že proste sa z toho ako nespamätáš nasledujúcich niekoľko dní, ako tam je proste toľko vecí, že ja som si naopak uvedomil, že aké je to telo naopak senzitívne a citlivé. A potom som si povedal, že hej, radšej ako nechcem sa akože dostávať do bitiek, že teraz viem, že najlepšie je proste z nejakej eskalácie proste ísť preč a nezamotávať sa vôbec do toho, pretože väčšinou ako paradoxne sa chcú rvať, a ja to vidím napríklad na uliciach, alebo videl som to, keď som bol menší, že paradoxne sa chceli rvať akože práve tí chlapci, ktorí nikdy nechodili na také niečo ako box, alebo také niečo, lebo tie, čo chodia na box, no, oni sú unavení z tréningu, oni sa nemajú proste chuť, alebo nemajú potrebu proste sa mlátiť po uliciach a tak ďalej, ale títo chlapci si neuvedomujú, že aké je to vážne. Stačí proste jedna blbá rána, pre nich je to taká komunitná drsňacká vec, ale to je tak ako v kopu prípadoch detské, lebo oni si neuvedomujú, že ako čo s tým môžu spôsobiť, hej, ako majú naviac, no. Ako ja mám tú výhodu, že napríklad ja mám priateľku z Ústí nad Labem, takže Ústie je taký ten hud, kde ale ma ľudia poznajú, takže ono je potom ono je zároveň veľmi vtipné, že keď proti mne napríklad idú nejakí 3 alebo 4 takí úplne namakaní, vieš, 14-roční typci, čo majú Air Force, proste majú tie také masky, úplne sa tvária, sú úplne king of cock, úplne ako namakaní a že chcú každého zavraždiť a majú vražené pohľady na každého a potom zbadajú mňa a hneď si dajú dole masku, teba som sledoval, keď som bol malý. Opäť zmenia ten charakter. Takže konec koncov všetci títo typkovia, čo len vypadajú drsne a snažia sa vypadať drsne, tak sú v realite akože extrémne citliví ľudia, ktorí len sa zakrývajú svoju senzitívnu stránku tým, že sa ako tvária byť drsnými. Ale to nie je vôbec nič zlé, ja som bol úplne taký istý. Ja som tiež akože prskal na ľudí a som bol obrane schopný len kvôli tomu, že som sa len nejak chránil, ako chránil som tú svoju citlivú vec. Len mi to príde ako zaujímavé, no, že kopu ľudí si myslí, že práve že títo pouliční bitkaži sú tí, čo ti najviac ublížia, ale konec koncov oni sú tí, že čo práve že len vytvárajú toto také klišé jméno, že ideme se pobiť a tak na ulici, no, takže. Mě by zajímalo, trošku se posuneme dál, jaký tvůrce ty třeba máš rád z tady té československé scény, který sleduješ a naopak některý, který ti fakt vadí? Musím byť veľmi opatrný, čo poviem, pretože som ako mimoriadne mimoriadne priateľský a neutrálny youtuber voči kopu ľuďom, ale začnem asi tými ľuďmi, ktorých obdivujem. Veľmi sa mi páči poslednú dobu hlavne, alebo posledné roky,
práca klukov z Prahy, to, že čo robia, no tak je vážne neuveriteľné a toto je konečne toto taký ten dôkaz, že niečo, čo dokáže byť youtuberské, tak dokáže mať ako dobrý vplyv na spoločnosť. Potom napríklad, ako nebudem vám klamať, napríklad ten content, ktorý vytvoríte, sa mi akože pozdáva. Nie je to niečo, čo by som sledoval každý deň, nie je to niečo, čo by som sledoval každý týždeň, ale keď na mňa niečo vyskočí a vyskočí na mňa nejaká dobrá téma, napríklad ako ty si mal niektoré témy akože z nejakých ťažkých životných situácií, sám dobre vieš, na čo myslím, no tak tam to bolo veľmi ako zaujímavé vidieť, že ako sa ty ako chlap proste s tým vieš popasovať a prísť akože na to niečo nové a tak ďalej. Alebo napríklad v Angelovom prípade, že ako sa niekto môže prinútiť akože ísť do nejakého zápasu a proste rôzne tie pohľady, ako každý človek, ktorý ako dokáže pridať nejakú pridanú hodnotu teraz do tejto scény, tak mi príde ako veľmi prínosný youtuber, ktorého ako rád sledujem, ale myslím si, že otázka to, že kto je taký ako najzabavnejší alebo tak, no tak na to už som asi moc starý, no ako keby si sa ma na takéto niečo opýtal pred 3, 4, 5 rokmi, alebo keby som mal, keď som mal 15, 16, tak by som povedal samozrejme, že ten, čo je najviac ukričaný, ten, čo urobí najväčšiu show, ale aktuálne sa mi priority zmenili a asi takto by som to nejak nazval. Jo, to nepotřebuji nejlepšího, jenom mě zajímalo, jako, jak to máš nastavený. Áno. No aktuálne ako scénu moc nesledujem, ale asi tí, čo majú najväčší prínos, no. Asi takto by som vo všeobecnosti. A tých, čo nemám rád, ono je to veľmi ťažké ako povedať, že koho ja nemám rád alebo koho neúctievam, pretože každý sme nejaký a každý máme nejaký svoj YouTube content. Máme tu aj reakčné kanály, ktoré samozrejme máme na ne ako rôzne názory v kopu prípadoch. Máme tu napríklad aj ľudí, ktorí veľmi pokúšajú hranice alebo sa snažia napríklad ísť veľmi do toho detského kontentu, alebo naopak tu máme youtuberov, že čo proste posielajú na ostatných proste pozvanky do súdov a tak ďalej, ale ako myslím si, že na to som takto viac ako keby som ich mal nenávidieť, ja sa len snažím pochopiť, že kvôli čomu to robia, jo? Že ako vcítiť sa do nich, že prečo takto tvoria ten content a prečo to takto robia. Ako furt sa dostanem k tomu, že aj oni si musia zaplatiť nájom, že aj oni potrebujú nejakým spôsobom relevanciu, že aj oni majú nejaké svoje obmedzené prostriedky, v ktorých sú ale dobrí a potrebujú to nejakým spôsobom dať najavo. Každý sme proste svojim strojcom ako pánom a konec koncov, keď je niekto kontroverzný a zároveň populárny, tak to nie je chyba toho človeka, ale chyba ako sledovateľa ľudí to proste podporujú. Jo? Že to je také zaujímavé, že prečo je bizár furt ten najpopulárnejší a keď ľudia hovoria, že títo ľudia by nemali existovať. Je to úplne jednoduché, pretože ľudia, ktorí takto premýšľajú, tých je hrozne málo. A hrozne veľa ľudí, ktorí sledujú bizár, tak to sú tí ľudia, ktorí majú nejaké, ja neviem, nejaké zlé dni alebo také niečo a chcú sa proste vykompenzovať na tých videách, proste na nejakých tiktokeroch, alebo poslať im nejaké zlé správy, alebo nejaké komentáre zlé, alebo stolkovať ich, alebo robiť im zle. A to je proste tá vec, ktorá v realite ako hrozne dopuje ten bizár. Takže v podstate bizárni youtuberi fungujú vďaka bizárnym ľuďom, ktorí majú bizárne úmysly. Takže to je taký nekonečný kolobek a preto negativita predáva. No. Takže je konec koncov ako hrozne ťažké ako tým ľuďom ako zobrať ten taký jednoduchý princíp toho, že niekoho budem nenávidieť, lebo ja proste mám náladu niekomu robiť zle, lebo to vie každý v podstate. A je proste lepšie z toho vyťahnuť to dobre a vytvoriť okolo toho ako svoju bublinu. Takže preto ani napríklad reakčné kanály veľmi ako neodsudzujem, pretože oni majú veľký zmysel pre ľudí, ktorí sa potrebujú niekde uvoľniť, ktorí potrebujú cítiť drámu. Napríklad sú ľudia, ktorí vyložene potrebujú drámu vo svojom živote. Potrebujú vidieť to, že niekomu sa nedarí, pretože napríklad im sa v živote nedarí a chcú vidieť, že niekomu inému sa nedarí a vyžívajú sa v tom. A vyžívajú sa v tej pozícii, že niekto je podobno a proste ja sa vôbec nemám tak zle, jo. Takže je tam veľmi veľa tých odchýlok, no. Takže to je, asi takto by som nejak zaobalil tú otázku, že ľudí, ktorých nemám rád, no tak v podstate rád ako mám, ale proste len kvôli tomu, že rozumiem im ich situácii alebo ich postaveniu. A to, jak jsi zmínil ty reakční kanály, tak to je zajímavý, protože já rád občas sleduju nějaký reakční kanály, taky ne úplně jako stabilně, ale sem tam na mě něco vyskočí a zajímá mě to a i mě to baví. Ale jednou jsme točili nějaký videa s Vláďou a se Sibiřanem. A oni mi říkají, tak pojď, uděláme reakci. Říkám, já ani nevím jako na koho. A na někoho jsme udělali, natočili jsme to, já jsem to poslal editorům, já jsem to nemohl ani vydat, kámo. Já na to prostě nemám jako povahu. Já bych absolutně nemohl být jako reakční youtuber. A nedokážu si představit, že bych, já to chápu, co dělají, ale nedokážu si představit, že bych měl jako celý ten content jenom založený na tom, že reaguju na někoho jiného, na tvorbu někoho jiného. Je to tak, no a Vláďa má v píči, no ako on. A Vláďa dělá všechno, kámo, ten Vláďa dělá jeden rok tohle, druhý rok tohle a on je úplně jako specifický, on se vymyká úplně všem pravidlům YouTube nebo tvůrcovství,
ale prostě on se na to vysere na 2 roky a udělá obří comeback. Pak zase zmizí, pak začne úplně co jiného, zase mu to jede. On je prostě král. GTAčko na YouTube. Absolutní, on má on je hříčka. kódy. On nikdy nebude jako cancelnutý, on může říct cokoliv. Absolutně. Úplně mimo jde, jako. Áno, to je ako Vláďa je v tomto veľmi zaujímavý, no. Keby som ja urobil len z minimálnej časti to je, čo Vláďa, už neexistujem. Ale Vláďa to, on môže. Ale mě zajímalo, když jsme u těch tvůrců, co sleduješ, kde obecně bereš ty inspiraci, protože my třeba točíme už 8 let, ty ještě díl, a občas mám jako kreativní krizi, že třeba nevím, co točit, říkám si, není to dost dobrý, musí to být už větší, lepší a tak. A kde, jestli máš takovýhle někde bod, kde jako narazíš do té zdi a máš kreativní krizi a jakoby nevíš, co točit, anebo kde bereš tu inspiraci? Takto, nikdy nenarazím do steny, čo sa týka nápadov na videá, stále narazím do zdi, že sa mi to video konkrétne nechce robiť a neviem, ako mám spraviť. Takže ja mám ako miliardu, nápadov na videá, napríklad v mojich notesoch, a to sú vážne videá na, ja neviem, 3 roky dopredu, keby som mal robiť daily content. Vyložené ako 600 nápadov na videá. Proste veci, ktoré dokážem ako robiť každý deň kľudne, že vydávam to. Takže s nápadami ja nemám problém. Ja mám problém s tým sa namotivovať do tej práce a že jak to spravím a jak to dám dokopy. Ale mimo toho, ako aby som sa vrátil späť k tej otázke, samozrejme s zahraničenom. Ako niečo uvidím u môjho obľúbeného youtubera, dajme tomu, existuje jeden youtuber, volá sa Bill Words a on spravil veľmi, veľmi populárne video svojho času, že história celej planety v kocke. Veľmi, veľmi zaujímavé video, proste v 20 minútach typek vysvetlil celý svet, celú históriu od počiatku proste Big Bang až po terajšok, všetky historické konflikty, bola proste speedrun histórie. A ja som si potom povedal, že wow, čo keby som urobil takéto niečo, ale o Česku a Slovensku. Takže som replikoval jeho štýl, urobil som úplne to stejné video, akurát o Česku a Slovensku, to video sa volá História Česka a Slovenska v kocke a premietalo sa to v školách, má to skoro 3 milióny zliadnutí, takže ako tá inšpirácia je superová, ale v tom momente, keď to dokážete reinterpretovať do svojej režie, s tým, že už vy máte niečo za sebou, takže svoj štýl plus štýl toho ďalšieho človeka, bum, výsledok. Takže čisto kopírovanie, ono. Keď niekto hovorí o kopírovaní, tak je to veľmi zvláštne, že niekto o tom hovorí teraz, v roku 2025, lebo ten YouTube je už tak presaturovaný, že tu aj keď natočíš nejaké video originálne, tak aj tak niekoho si skopíroval, lebo to video už existuje 5 rokov v zahraničí, alebo niekde v Japonsku, v Číne, na Douyin, alebo jak sa volá ten TikTokový ten... No, takže ono v tejto dobe je už kopírovanie úplne mimo stôl. A hlavně lidi to prostě mají rádi. My taky velmi často kopírujeme ty koncepty. Normálně kolikrát je 1:1, jenom si tam třeba něco málo upravíme, ale ten princip je furt stejný a ty projekty lidi baví nejvíc. Na tom jsme taky schopni udělat prostě 1,5 milionu, skoro 2 miliony views a sem tam ti někdo napíše, že jo, zase je to přebraný a to, ale oni mají, podle mě ty lidi mají rádi, že třeba ten koncept viděli v tom zahraničí, ale tady mají ty jejich tvůrce, znají nás víc a prostě i si to třeba užijou víc. Takže já nevidím nic špatného jako na tom ujebat někomu video. Ale i všechny pořady tady jsou jako v televizi taky přebraný, ať už se bavíme o Survivor, nebo tady byli Vyvolení a tady ty věci, všechno jako koncept z Ameriky, akorát tady přes. To jenom my máme výhodu ještě a uvidíme, jak to bude do budoucna, že oni, ty televize, se musí kupovat ty licence, když chtějí něco takového udělat. A to je krásný na tom YouTube, že tobě si něco líbí, a když jsi šikovnej, máš šikovnej tým, tak jsi schopný to reprodukovat a nemusíš vlastně nikomu nic. Ono potom ešte záleží na tom, že ako máš konkurenciu tu u nás v Česku a na Slovensku, pretože československá scéna nie je veľká, to je proste úplne malý trh. Ale keď sa akože spoznáš alebo narazíš na niekoho, kto robí hrozne podobné veci jak ty, tak tam už môžu začínať ako problémy typu kopírovania, pretože je to až v moc ako stejnom pieskovišťu. To sú zrazu ako dvaja alebo traja kohúti proste v jednom koci. Napríklad chcem sa teba konkrétne opýtať možno otázku, ktorú možno nebudeš mať rád, ale máš ty nejaký beef napríklad s Alešom Lamkou? Ne, vôbec. Keďže je to človek, ktorý extrémne blízko funguje akože v kulturistike, akože v jednom lôžku. My jsme jednu dobu nějak řešili skrz to, že to bylo takový, že hrozně recykloval ten svůj obsah. A my jsme byli jako, že hej, už si točil 60 videí na tom, jak točit biceps. A on se pak naopak jako překopal tu svoji tvorbu a řekl si asi míň kvantity toho obsahu a prostě dělat víc jako kvalitní a propracovanější videa. Akože on to urobil poslednú dobu s tými videami extrémne dobre a ja som bol prekvapený, že jak to dokázal krásne prerekonštruovať na ten novodobý MrBeast type like content s tými super saturovanými miniatúrami a tak ďalej, ale furt sa to dalo sledovať. Napríklad video ako 5 dní v kuse, alebo čo pil len kofeín, alebo mal tie proste sprchy, alebo skakal do ľadovej vody. Ako to sú perfektné napady do videa. A skrz to, že sa to ako relatívne trie, akože s tým tvojim contentom, tak
Tak ma len zaujímalo, že ako to ty s tým máš, pretože videl som, že v niektorých veciach môže byť trošku štipľavý akože na našej scéne, že môže byť taký trošku kontroverznejší, keďže sa okolo neho akože niečo riešilo. Takže... Já nesleduju ty jeho videa tak aktivně, takže nevím jako... Já si všimnu, co vyšlo, nějaký thumbnail, název, jaký to má čísla, to vidíš prostě na feedu, že jo? Jak mám fitness scénu, tak se mi to zobrazuje. Ale nemám to tak najetý. Ale ta scéna fitness je tak malá, že nebudou lidi sledovat jednoho a druhýho ne. Tady jsou rádi, že je tady třeba těch 5 tvůrců fitness, co točí Rizzy Fitness, že si jich tak cení, že to sledujou. Ano. A hlavně třeba teďka, co sleduju, tak na TikToku je extrémně toxická ta fitness komunita, kde se to rozděluje na ty science-based lifters a prostě sypače a tak a oni do sebe prostě jedou šíleným způsobem. Že zdá se mi, že kor jako ta TikToková fitness komunita je fakt brutálně toxická, ale bylo období, kde lidi nadávali na Aleše Lamku, já bych teďka chtěl jenom říct, že fakt dobrá práce, jak to rebrandoval. Napodobne. Každopádne, keby som sa mal ako teraz presunúť do tej zahraničnej Mně se líbí, jak on si to prostě z toho udělal vlastně svůj podcast a moderuje to teď. Ne, kámo, naopak, já to myslím, je to super. Přísám, to nebylo vůbec špatně myšlený. Som prepač. Ne, to je bomba. Ako sme teraz akože kecali o tebe, o Alešovi a tak ďalej, o ľuďoch, ktorí fungujú na našej scéne. Napríklad ja som jednu dobu obdivoval Jeff Saida v zahraničí, proste tiež extrémne, ako každý doteraz hovorí, že je teda kráľ estetiky a tak ďalej. Tak jak napríklad jeho vidíte? Lebo keby som mal ako povedať niekoho vážne ako veľmi, veľmi populárneho zo zahraničia, tak napríklad on by bol jeden z takých prvých ľudí, na ktorého by som si spomenul. Jo? On už nevím, jak moc je aktivní teďka. Teď měl závody nějaký? Jo, naturální. Vypadaly hodně naturálně? Jo, a vypadal hodně dobře. On mal nejakú takú menšiu kontroverziu s tým, že či vlastne je naturálny alebo nie je naturálny, pretože tam to bol vážne na extrémne tenkom ľade, lebo on v podstate cvičí od mala, má extrémne dobrú genetiku, vyzerá úplne super, jeho body count musí byť väčší jak telefónne číslo moje, ale ako potom tam boli otázky, ako vznikali otázky, že či proste náhodou nepodporuje akože svoje telo akože nejakými steroidami, takéto niečo, nejakými suplementami nelegálnymi. Ty říkáš tenkej let, ale ve chvíli, kdy to do toho trošku vidíš a řekne ti někdo, že stál vlastně na stage Olympie, jestli se nepletu, tak to úplně jakoby nejde ruku v ruce, takže na 100%. Minimálne viem, že si photoshopoval nejaké fotky a že mal akože nejaké biznisy, ktoré neúplne najlepšie vyšli akože v jeho prospech. Videl som pár videí, ale konec koncov akože nechcem na ňom hľadať veci, ktoré sú práve že negatívne, lebo furt je to človek, ktorý si zaslúži obdiv a hlavne pridal našej scéne, ako no, nie našej scéne, fitness scéne, ja nie som po vašej scéne, tak ako pridal akože veľmi veľké meno, akože veľmi veľkú hodnotu. Takže napríklad keď sa u vás povie fitness, tak okrem napríklad tých takých najznámejších tvári, ako je napríklad Arnold alebo tak, koho by ste ako vy považovali za svojho, ako za svojho takého typka, ktorého ste obdivovali? Tak ako v mojom prípade je to Jeff Said, vo vašom prípade je to kto? Jako aktuálních nebo prostě i dřívější? Na začátku a aktuálně. Já jsem měl nějaký americký fotbalisty, protože jsem tehdy hrál americký fotbal, takže to jsem měl spíš takový vzory, ne úplně jako estetický. Asi jsem nikdy neměl jako úplně nějakýho vzora. Já nevím, jestli ty jména budou lidi znát, ale to byl jako Greg Plitt, Jeff Said to byl taky, Bradley Martin je tady dlouho na scéně. Zis. No. To nebyl úplně dobrý jako vzor, no, ale byl jako něčím specifický, jako zajímavý. Je to minimálně legenda, no. Jo, minimálně legenda. Ta fitness scéna taková, že právě kuřecí rejže a zvedáš ty váhy. A najednou přišel týpek, co tam prostě tancoval, byl nasekaný a bylo to něco jiného, což je super. Ale já jel taky ty OG skulturisty asi, no, mě jako bavili. Ale teď momentálně to je prostě Chris Bumstead, který jednak sportovně, brutální sportovec a atlet, ale i osobnostně. To je tak výborný jako vzor pro lidi. Áno, je to nadhra, keď sa spojí tá osobnosť a tá jeho fyzička, ktorú mám. Ja sa hlavne myslím, že vy byste si hrozně rozuměli. Vy byste si spolu sedli do místnosti, za hodinu byste řekli podle mě třeba 3 věty, ale úplně byste byli oba dva nadšený. Jednou bych ho chtěl jako ty vole, potřeba mu rukou říct mu, ty vole, Chrisy, díky, jako... Víš co, já taky mám nějaký fanoušky, já jsem pro ně vzor, ale stejně tak já vidím jeho, prostě, jak byl takový fangirl, jako... že podepiš mi kozy. A on je stejně starý jako já. On je 94. Jo, přesně, no. To je šílený. Jo, jako já mám prostě rád, když ten vzor mě jako nesklame. Víš, že když někoho sleduješ a teď ti dojde, že vidíš za tu oponu a je to někdo jiný, nebo
tak je to hrozně zklame. A já jsem rád, že u Krise fakt cítím na 99%, že to je takový to rizí, pravý. Ta integrita tam je prostě. Áno. Kde jsi zaparkoval svoje Lambo, jestli se o něj občas bojíš, když ho necháváš na ulici? Týmto smerom takto asi, ja neviem, 50-80 metrov. Len prosím sa ho nedotýkať, keď sa chcete mrknúť a iné s tým nemám problém. Vôbec. Ako, ne, ešte ako málokrát ho parkujem v centre a keď áno, no tak ho zaparkujem takto na hoďku alebo dva. A mám tam ešte kamery, ktoré mi snímajú 360 stupňový uhol, 24/7 bez toho, aby bolo auto zapnuté. Niečo ako má Tesla, no tak ja to mám keby dodatočne tam nastavené. Takže jo, je to safe. Ale keď sa chcete mrknúť na Lambo, tak môžete. Je trošku špinavé, lebo pršalo, ale pre mňa za mňa takto týmto smerom. Kdy si vydělal svůj první milión? Actually sa na to môžem mrknúť, tak počkaj. Ako prvý milión ever, jo? Keď sa takto mám pozrieť, tak prvý milión korún, rok 2017 bol prvý milión. Čiste AdSense. Čiste AdSense, to som ešte nemal merch, to bolo čisto YouTube, to bolo 4 roky, 3 roky, čo som natáčal. Ti bylo 16. Takže mi bolo 16, no. Jo. Kolik Moon benchuje? Mal som maximálku, čo to bolo? 150. Ne, 70. OK. Na 3 krát. 70 na 3 krát. Tak to je tvoje váha, ne? To je moja váha. 3 krát. No tak, hele, říká se, ne, že nějaký minimum, že bys měl benchnout svoji váhu. Je to dobrý. Áno, ale ber ohľad na to, že akože nikdy som nehrotil maximálky a stále som išiel len za svojou váhou. Ako ja som stále preferoval kliky, nejaké normálne ako benče, ako normálne akože 50 kg ako dávam tak, že pohoda, že 10 akože to zdvihov a dajme tomu 3 opakovania a to je pre mňa akože cvik. Ono to je dost, jenom možná i já jsem jako způsobil to, mimo další lidi, že už jsme nastavili ten standard trochu jinak, že jakoby třeba 100 kg na bench, dneska už je jakoby že nic pro lidi, ale 100 kg na bench je fakt hodně. Ale už je to nastavený tak jinak, že kilo je takový, že standard, už to má rád každý, víš, že. Je pravda, že jsme to nastavili dost vysoko, no. Ty až moc možná. Se vám omlouvám. My děkujeme, že jsi dorazil, byl to super rozhovor, pro mě by bylo ještě na další 3 hodiny. Že jsme rádi, že se ujmou zároveň moderátorský pozice, byl to super. Jsme rádi za to. Ne, fakt bylo super. Fakt super. Ja by som chcel poďakovať hlavne vám dvom za to, že som mohol mať čest tu vystupovať a chcel by som aj poďakovať divákom, že ste sa prišli na mňa mrknúť, aj keď som vás tu vôbec nečakal, som nevedel, že tu budú, kámo. To je úplne super, ale parádny zážitok a snáď aj vy z toho máte nejaký zážitok a že ste si niečo odniesli z tohto tu rozhovoru. Som mal príležitosť sa vyjapovať, takže díky moc za tú príležitosť. Skvělý. A pro vás vychází vlastně každý měsíc nová epizoda a zároveň sledujte Instagramový profil, kde vlastně oznamujeme vždycky, kdy bude další podcast a kdo bude další host. Takže to bylo... Hlavně tenhle podcast je zdarma, takže vždycky můžete podpořit lajkem, komentáře, vším tím to podporujete. Přijít můžete taky zdarma, stačí se zaregistrovat. Takže to bylo všechno. Ještě jednou díky moc našemu hostovi a vidíme se zase někde jinde.